Ahoj, vítám vás u nového podcastu a klasicky vás zdraví Úder na dvojce Velká Práža. Ahoj. A dneska se budeme bavit o Juventusu. Máme tady dva hosty, klasicky Vlado a Vlado. Ahoj. Čau tě. Čau. Velko, pojď nám říct, jaký máme témata, o čem se bavit, o čem si budeme povídat a proč jsme všichni čtyři ve slipech. Tak budeme se bavit, jako si povedal, o Juventuse, dá to zmysel. Trošku, len fakt trošku, protože už dávna doba o té minulé sezóně, protože už je to fakt dávno, potom nějaký Allegri, nějaké další změny vo vedení, potom tu máme prestupy, respektive neprestupy Juventusu, nějaké prestupové špekulácie, čo očakávame od Juventusu v ďalšej sezóne, hoďka a pol s prehľadom aj v slipoch. Takže asi tak. A prečo sme v slipoch, neviem. Ty vieš? Jak sa to zvrtlo. Jak sa to zvrtlo. Začneme ale trošku netradične, že mimo... Začneme trošku, ale pomimo, ešte trošku Juventusu, pretože Taliansko vyhralo majstrovstvo Európy. Obaja chlapci fandíte Juventusu. Vlado, že ako si to nejako prežíval a čo hovoríš možno na výkonných hráčov ako Chiesa, Chiellini, Bonucci? Tak to začnem ja, lebo obidvaja sme Vlanovia. Ja som hovoril už pred turnajom, že Taliansko je pre mňa čierny koň, nie už len z dôvodu toho, že fandím Taliansku a chcem, aby to vyhralo, ale pre mňa to musto bolo dobre vyskladané a hlavne ten tréner to dobre pokryl a už dlho nemal žiadnu prehru. A ja som ju strašne veril a mňa strašne ma prekvapilo to, ako aj akým štýlom hrali. Čiže nebolo to Taliansko, ako keď vyhrali titul v majstrovstve sveta v roku 2006 a po iné turnaje, kedy to bolo menej od toho jedného góla a potom to dotiahli do výhry, že nie je žiadne víťazstvo typu Portugalsko, Grécko a podobné tituly. Čiže za mňa to bol ako aj veľmi pekný futbal. Až na jeden zápas, tuším, ten semifinálový, ten sa mi vôbec akože dajme pozdával, ale ako môžem povedať, že celý turnaj bol perfektný. Kto ma prekvapil veľmi, bola obranná dvojica Chiellini Bonucci. Hej, tak to akože išli si tam ako mladenci, nejako starí páni. Ale samozrejme je to turnaj, nie je to liga s nejakými 50 zápasmi, keď berieme všetko aj nejaké tie prípravné pred turnajom alebo nejaká liga majstrov a tak ďalej a tak ďalej, čiže ale za mňa to bol super výkon. Chiesa ma neprekvapil, čiže on bol super, tam mal dosť veľkú voľnosť, čiže tam to behal, ale prekvapil ma, že hral stále Bernadeschi. No, hral, akože nehral stále, ale že hral. To ma trošku prekvapilo, ale akože svoju rolu si postrážil za Mancinio a možno je to dobré znamenie, pretože nebude až taký zlý, lebo predať sa asi bude veľký problém. Ale za mňa Taliansko super a skvelé, že to dotiahli do konca. Mogi, čo ty a výkony Chiellinho, Bonucciho a Chiesu? Prekvapenie? Chiellinho a Bonucci? Nie, vieš čo, ani nie, ale ja som od Chiellinho a Bonucciho to očakával, že pokiaľ budú zdravotne v poriadku, tak oni jednoducho ukážu svoju extra triedu. No a Chiesa, on ma prekvapil, ale v tom dobrom slova zmysle, že nečakal som až tak dobré výkony od neho. Ale inak spokojnosť. Ja som Talianom predpovedal, že medaila bude, pretože oni proste celé 2 roky tú formu gradovali a presne im to vygradovalo na ten turnaj. Hej, už tie, oni síce v kvalifikácii dávali málo gólov, ale keď prišli tie už prípravné zápasy pred Európou, tak už tam Čechov porazili, Bosnu porazili, viacerých tam myslím porazili väčším gólovým rozdielom, takže oni išli na ten turnaj v dobrej nalade, namotivovaní, vedeli o svojej sile, takže mňa tam, možno ma víťazstvo až prekvapilo, ale proste ja som očakával medailu už akúkoľvek a podarilo sa. Ešte by som ja dodal, že možno kvázi ten COVID a to, že bola zrušená tá Európa pred rokom, možno tým Talianom veľmi pomohlo, lebo... Určite áno. Neviem, nemôžem povedať na 100%, alebo nemyslím si, že by to vyhrali.
Dobrý point. Možno i to im ako týmu, to národnému týmu to najviac pomohlo. Mm. Áno, a to si ešte zoberme, že ešte máme ďalší rok a pol pred seba, kde vlastne to mužstvo v podstate môže ostať totožné a doplní sa o hráčov, ktorí boli teraz pre zranenia out, ako Zaniolo, Pellegrini, hej, záložník AS Rím. Proste to mužstvo môže byť za rok a pol ešte podľa mňa o taký ten level lepšie. Ale Chiellini a Bonucci tam už asi nebudú, nie? Bonucci tam bude, Chiellini nevieme, uvidíme, akú podpíše zmluvu s Juventusom, ak podpíše 1 plus 1 alebo dvojročnú, tak pravdepodobne tie majstrovstvá sveta ešte budú cieľ. Bonucci sa zaručil, že on Chiellini ho presvedčí, aby zostal. To by bolo veľmi akože top, keby ešte Chiellini, Bonucci na majstrovstvá sveta ešte drtili. No a aj Buffon povedal, že jeho cieľom sú majstrovstvá 2022, áno. Takže ešte keby on tam išiel, hoci len ako tretí brankár, že ako člen týmu, motivátor a tak, tak si myslím, že to je bola fantázia. Už len vzkriesiť Barzagliho. A bolo by to akože úplne už a Balotelliho úplne proste top. Luky, teba tam niekto z Talianov akože prekvapil tým pozitívnym smerom? Tak asi obecne Taliani ako všichni, ja som je určite netypoval pred turnajem ako na medaily, takže pro mňa to 100% prekvapení bylo, ale veľmi príjemný a nakonec som im i fandil ve finále, takže som bol rád, že vyhráli. Chiellinimu s Bonuccim to prostě nešlo nepřát. A určitě nejvíc oni dva mě překvapili, primárně teda Chiellini, protože ten už z mýho pohledu byl jako odepsaný a to, co předvedl na Euro, bylo úplně jako šílený, jako výborný výkony. Ale i ten Chiesa a Spinazzola, hodně pozitivní překvapení, jako oba dva bych zařadil do týmu turnaje, no. Takže výborný výkony od nich dvou, no, taky pro mě velký, ne ani, jako Chiesa vím, že hrál jakoby dobře a byl i produktivní, ale on na tom Euro nehrál dobře, ale on byl úplně brutální, on hrál jako famózně totálně. Mm-hmm. Jako za mě jeden z nejlepších hráčů, jakože na tom Euro jeden z nejlepších ofenzivních hráčů, no, takže Chiesa jako výborný, no. Mm-hmm. Takže asi on. Vlastně ty tři hráči Juventusu, Chiesa, Chiellini, Bonucci a k ním bych přidal Spinazzolu. Mm-hmm. Mm-hmm. Inak mimochodom, čo sa týka, budeme sa ešte baviť o nejakých prestupoch, určite aj teraz Vlado, teba padne meno Locatelli, ale vyskautoval si to, respektíve mimo hráčov Juventusu, sa ti tam ešte niekto páčil z toho talianského týmu, koho by si si vedel napríklad predstaviť v Juventuse, až bývalý hráč Spinazzola drtil ľavú lajnu ako nikto, no. Spinazzola bol náš, čiže tam ten by sa iba vrátil, ale on bol predaný z toho, že bol sklenený. Mm. To, že bol sklenený, sa aj potvrdilo, čiže kedy sa vráti a v akom rozpoložení sa vráti, čiže ako, samozrejme, z pohľadu toho, aký mal turnaj, kto by ho nechcel. Som blbý, keby som povedal, že ho neprivedme naspäť. Ja si myslím, že Mourinho by ho už samozrejme nechcel pustiť, ale pritlačiť, no neviem, z pohľadu Talianov samozrejme Barella, hej, alebo Jorginho, skôr Jorginho myslím, akože Jorginho sa stále akože spomínal, ešte keď prišiel Sarri, tak ako jeho by som pritlačil, možno aj viac ako Barellu, ale ten Barella je zase mladší. No. Mm. Ale nejaké také veľké mená z pohľadu Talianska. Samozrejme, nebavíme sa o Locatellim, lebo Locatellim ešte čas príde. Mm. Mogi, mňa zaujíma jedna vec. Donnarumma išiel zadarmo do toho PSG. Neľutuje, že potom Eure ste ho nepodpísali zdarma? Ľutujem. Ďalšia otázka. Prečo? Nie, vážne, akože veľmi ľutujem, že sme ho nepodpísali, aj keď on stále podľa mňa nie je, neviem, podľa mňa ešte neukázal úplne tú top kvalitu. Ešte možno sa na to musí dozrieť, že predsa má 22 rokov, hej, aj teraz tie na majstrovstvách Európy, aby som ho až tak do nebies nevynášal, pretože chytať za Bonuccim a Chiellinim je jedna vec. Ja AC Milano dosť často urobil nejakú hrúbku alebo tak, no ale určite perspektíva tam je. Určite by som ho do Juventusu chcel. Čo mám informácie v podstate, ktoré sa doniesli ku môjmu známemu, rovno od Paula Nedvieda, tak Donnarumma bol dohodnutý s Juventusom
akurát, že Mino Raiola si vypýtal 20 miliónový poplatok pre seba a tým pádom to celé padlo. A ešte tým, že sa aj vymenil športový riaditeľ, tak nový športový riaditeľ Cherubini povedal, že on toľko Raiolovi nedá, takže vlastne všetko to padlo na agentovi. Či zarába v Paris Saint-Germain toľko, ako sa píše, neviem, či je to pravda, lebo čítal som aj z jedného zdroja informáciu, že on bude zarábať iba 7 miliónov, čo je dokonca menej, ako mu ponúkalo AC Milano, ale má tam strašne vysoké bonusy, ktoré sa môžu vyšplhať až na nejakých 12-14 miliónov dokopy. Takže neviem, kde je presne pravda, ale čo sa týka, či to ľutujem, tak áno, ľutujem to, lebo Juventus mohol mať ďalšieho brankára na kvantum rokov, neviem na koľko rokov, pretože Raiola by určite to chcel po 5-6 rokoch znova niečo vyťažiť z jeho prestupu, takže nehovorím, že na 20, ale na dlho. Uh-huh. Luky, my keď sme už pri tých Talianoch, tak Donnarumma a Juventus, škoda, že to nevyšlo? Aj skrz toho, že proste v PSG je stále na vás, ktorý je famózny. Jo, takhle z pohledu Juventusu asi ani ne. Já si myslím, že je to určitě výborný gulman, je to Ital na dlouhou dobu a no tak právě. Dále, ale ten plat by byl velký a ten poplatek za agenta by byl ještě větší. Takže za mě, a víme, že Juventus nemá finance, takže podle mě je rozumnější investovat spíš do jiných postů. Že čestně je za mě OK. Není, jako Donnarumma by byl za mě posun, ale ne jako takovej, který podle mě potřebuji spíš v poli. Ještě bych rád doplnil. Tak Lukáš hovorí, a já si myslím, že šťastný je OK. Dobre, možno teraz bude ďalších 1000 hejtov na moju adresu, že pretože pre mnohých je šťastný podpriemerný brankár. Fajn, keď si myslia, že Allegri je blbec, že dáva šťastnému šancu, tak to je ich vec, nech si myslia, čo si myslia. Ale mne išlo aj o tú etickú stránku veci, že teraz pamätáme si, ako v minulosti odišiel napríklad Mandžukić alebo Emre Can, že jednoducho klub ich dal bokom a sed si na lavičke, nie si proste súčasťou projektu a tak. A nechcel som, aby takto skončil aj Šťastný, že teraz by prišiel Donnarumma a odrazu Šťastný, ktorý Juve dal mnoho, hej, obetoval sa pre nich a odrazu by povedali, že Šťastný, dobre, koniec, hľadaj si klub, alebo nechali by ho ešte sedieť na tribúne nebodaj, hej. Takže aj po tej morálnej stránke som chcel, aby buď odišiel Šťastný v dobrom a prišiel Donnarumma, alebo radšej nech to nechajú tak, ale myslím, že už dosť krát sme išli za čiaru, či pri rozlúčkach s Del Pierom, Markisiom a posledné roky Mandžukić, Emre Can, hej. Mhm, mhm. Zaujímavý pohľad. Za mňa je to takisto, ja si myslím, že veľa aj našich fanúšikov, za mňa je ako Šťastný OK, ale veľa fanúšikov to berie tak, že je to pomiar. Keby to bol možno Angličan, Španiel, alebo nejaké iné meno, tak ako pre mňa to je tak, ako keď veľa ľudí aj z slovenských fanúšikov hejtuje Škriniara, že je to drevo a tak, je to Slovák a tak. Taká naša mentalita, ako keby to nebol Poliak, možno by to bolo lepšie. Mm-hmm. Ja si myslím, že Šťastný chytá lepšie, ako De Gea. No tak to určite, tak to 100%. A o De Geovi sa hovorí všade a toto a poberá veľké prachy a tak ďalej, čiže nemyslím si, že nás strašne tačí topánka na brankárskom poste. A dnes v tej dobe brankári aj dlho brania, čiže dneska už hráči hrajú do 36. A tu nehovorím o brankároch, čiže Šťastný nie je 36-ročný brankár, ktorého musíme vymeniť. Čiže za mňa je takisto, taký istý point, ako hovorí Lukáš, že nás tačí topánka v polinie. Určite áno, ale zas na druhú stranu má tak mladého a talentovaného golmana zdarma, i keď s tými podpismi, všelijakými bonusmi, to samozrejme zdarma nie je, ale práve, že není zadarmo v momente, kdy ho podepisuje Raiola. A to je práve presne to. On by podepsal smlouvu na 4-5 let a znovu by mu musel dát raketu. Znovu by si Raiola vyplatil dalších 20. Aby to podepsal. Víš, no, takže on ve finále by prostě vyšel na ranec. No. A určitě by měl mnohonásobně větší plat, než má z Česny. No. A zvlášť, když se podíváš na tu finanční stránku. Víš, kdyby byl Juventus v situaci, v jaký je Chelsea City United, tak samozřejmě řeknu ano, podepište ho hned. Ale oni v té finanční situaci nejsou. Takže musí právě přemýšlet i víc nad tou ekonomickou stránkou. A určitě, proto ano. Je podle mě lepší. Víš, potom to investovat jako jinam. Z tohle jako jenom pohledu. Určitě.
Ale ako vravím, že bolo by to tak krásne, mať takého mladého talianského golmana v týme dlhé roky, proste Buffon dvojka a ideme. To. Tiež sa volá Gigi. No, no práve, no práve, čiže aj taká, taká tá nálepka by tam bola veľmi pekná. Poďme ale trošku tak oneskoreň, respektíve s veľkou medzerou sa pozrie na tabuľku Serie A. Chlapci, po 9 rokoch veľká zmena z prvého miesta na štvrté. My sme sa o tom bavili niekedy pred koncom sezóny, myslím, ešte nebol koniec. O tom Pirlovi a tak, Vlado, ako to hodnotíš? Nakoniec sa do Ligy majstrov dostali, ale iba vďaka tomu, že to Neapol na konci pokašľal. No, ja si pamätám, keď sme o tom hovorili na poslednom podcaste a ja som tam tvrdil, že neviem si absolútne predstaviť, ani tomu neverím, že by sme bojovali o Ligu majstrov, alebo že by sme sa tam nedostali. Čiže to som si bol istý, že si to postražíme. Nakoniec to tak nebolo. A ten posledný zápas, kedy sme to všetci sledovali, ako taká parta, ktorú si aj, akože aj píšeme, a sme to sledovali, sme to prežívali ako nejaké finále Ligy majstrov. Že a to sa priznám, že som nepozeral ani Juventus, ale som pozeral Neapol. A sme to prepínali cez na AC Milanu s Atalantou. A neapolské, my sme nepozerali Juventus, ale my sme pozerali tie ostatné zápasy a sme si len medzi sebou písali, že jak to vlastne, kde to je a infarktové stavy. Čiže my sme to prakticky, ten infarkt prežili. A samozrejme, tá sezóna je sklamanie. To, že by sme boli druhý, by bolo sklamanie. A to, že sme to skoro nedotiahli do Ligy majstrov, tak to bolo na infarkt, no strašne na infarkt. Stále tvrdím, že nie je to všetko Pirlova chyba. Mm-hmm. To ako, lenže je chyba aj to, že si dobil také veľké sústo. Mm-hmm. Tým už bol trošku v prestavbe, dostal nejakých nových hráčov, ale robil tam chyby od začiatku, Cuadrada na ľavú stranu a veľa takých nezmyselných striedaní. Napríklad za mňa, prečo nevyužíval viac Artura, ako máme problém s tou kreativitou v strede, Artur tam sedí na lavičke a tam toho bolo viac, čiže akože Pirlo sa neujal a neviem ani teraz ako. Príde mi to tak, že aj keď sa odchádzal, akože aj keď ten Pirlo odchádzal, lebo oni tak tvrdili, že si ho nechajú, tam sa asi aj niečo udialo a on sa ako keby aj nahneval alebo niečo také. Tam sa aj tuším, že jeho manželka vyjadrila, keď tak hovorili, že raz sa vráti naspäť. On nečakal, že ho odvolajú totiž. A ona sa vyjadrila, že má svoju hrdosť a že by sa asi vrátil. Mogli tvoje nejaké pocity s tým štvrtým miestom a s odvolaním Pirla? Správne rozhodnutie? Ťažko povedať. Uvidíme, či to bolo správne rozhodnutie až teraz. Pretože už ako vidíme, káder sa veľmi toto leto neobmení, keďže na to nie sú prostriedky. Vymenil sa tréner. A pokiaľ tréner dokáže takmer s týmto takmer totožným kádrom z minulej sezóny lepšiu hru, tak potom vieme, že určite to bola Pirlova chyba a jeho neskúsenosť, slabá dávka motivácie pre hráčov a tak ďalej a tak ďalej. Takže ešte by som to nehodnotil, či to bolo Pirlové. Ja som mal trošku obavy k koncu sezóny, keď to začínalo aspoň minimálne výsledkovo vyzerať ako tak. K tomu koncu sezóny tí hráči sa trošku hecli a tú Ligu majstrov vybojovali. Ja som sa bál, aby to nebol taký, že pocit uspokojenia, že 4-5 vyhier, hej, vyhrali sme tam aj nad Atalantou pohár v finále a teraz si povedzme, že tak už to ide, už nechajme Pirla. Toho som sa bál, že by ostal Pirlo a napríklad koncom septembra, keď by sme mali jednu výhru, tak by sa potom hľadal ďalší tréner, pričom už nikto z tých veľkých trénerov by nebol voľný. Takže ja to berem skôr pozitívne, že prišiel Allegri. Za ďalšie prišiel Allegri, ktorý ja vidím teraz aj z jeho z tréningov, čo pozerám, čo čítam, teraz dnešnú tlačovku som pred chvíľou prekladal. Proste on je strašne namotivovaný a vidno, že tie posledné 2 roky on ten Juventus sledoval a on vie, on už je rozhodnutý s ktorým hráčom, čo zamýšľa. Hej, čiže on za tie 2 roky, o tom nepochybujem, že sledoval aj iné zápasy, ale myslím si, že sa Juventusu venoval, keďže je to jeho srdcovka a fakt je namotivovaný a vie, čo od tých hráčov očakávať. No, jedna, dva posily by to mohli nejak osviežiť, ale nečakám nič veľké. Nič veľké, čo to znamená nič veľké? No
nečakajme žiadneho Pogbu, alebo... A že prestupy veľké. Hej, hej, ako tak, tak. Výsledkovo, áno, ja čakám, že Allegri dostane 200% z Bentancura, 200% z Rabiota, aj keď mnohí sa možno teraz smejú, keď to počujú, ale ja si myslím, že to budú noví hráči pod ním, hej? Mm. Ja to beriem tak ešte, sorry, že skáčem do reči, že Allegri je za mňa akože tréner, ktorý dá tým hráčom niečo, hej? Pirlo chcel hrať nejaký krajší futbal, Allegri stále hovorí, že on nepotrebuje hrať krásny futbal, ale potrebuje vyhrávať. Čiže keď bude Juventus znova vyhrávať, tak sa potom nebudeme musieť na to pozerať, že hral pekný futbal, nepekný, keď samozrejme výhry sú podstatné a nie to, že či je pekný futbal, nie je pekný futbal. A ja si tiež myslím, že Allegri vytiahne veľa z hráčov a hlavne vytiahne aj z tých mladých hráčov, podľa mňa. Čiže Kulusevský, z Kiesu už asi toľko veľa netreba vyťahovať, lebo sa ukázal, ale ja si myslím, že Kulu bol v začiatku super, potom sa trošku vytratil a ja si myslím, že z takých hráčov ako Kulusevský a či Morata, keďže nemal pozitívne ako výkony a tak, že on takých hráčov dokáže potiahnuť. Dybala má strašný hlad v futbale, no takže ja si myslím, že on takých tých hráčov potiahne, alebo takého McKennyho, on ešte nemal a takých hráčov on vytiahne a si s nimi nejaké tie, zadaj mi nejaké úlohy a tam bude ten futbal, ktorý bude účelový a ktorý sa bude vyhrávať. Že sa nebude robiť zbytočné chyby a bude sa makať od začiatku do konca. Mm-hmm. Luky, odkedy odišiel Allegri, tu bol experiment Sarri, potom tu bol experiment Pirlo, teraz sa vraciame opäť k Allegrimu. V čom je ten Juventus iný ako pred dvomi rokmi, keď odchádzal Allegri? Sú starší a slabší. Wow. To je fakt, akože to je tam ako... Tak nejakí noví hráči tam sú, hej, akože Kiesa, Morata, okay, je tam Artur. Kiesa. A jak je to vôbec s Moratou? On byl jenom na hostovaní. Predĺžilo sa hostovanie, OK. Nevím, pro Allegriho extrémně těžká práce a mnohem složitější než ta pozice, do které přicházel. Jakože to prostě přišel po kontem, kde to fungovalo a nikdo mu moc nevěřil Allegrimu, že to dokáže udržet. Protože měl za sebou... ACčko. No, dalo by se říct, nevím, jestli neúspěšný angažmá, ale neúspěšný konec toho angažmá minimálně v ACčku. I když tam předtím samozřejmě vyhrál titul, ale jako došli ty hráči, tak vlastně už se mu přestalo dařit. ACčko tam jako dobrý nebylo, jestli se pamatuju správně. A potom přišel do toho Juventusu a možná mě kluci opraví, ale já myslím, že nikdo z fanoušků Juventusu ho jako Allegri ho nechtěl. A vůbec z toho jako neměli radost, co já si pamatuju. Ne. To... No, jako, že takto. Neboli sme z toho nadšení. No, ale potom nakonec... Jo, ale potom nakonec jako všechny přesvědčil. Fotbal nebyl nějak úžasný, ale byly výsledky. Bylo tam několikrát i finál Ligy mistrů. Dvakrát, no. Takže jako o tom, že byl úspěšný, ani nemusíme debatovat. To bylo jako úplně brutální. Teďka velká otázka, jestli to dokáže s mnohem horším jako kádrem, no. Protože... Zase otázka, jak ty hráče dokáže jako poskládat. No. Já věřím tomu, že právě jak byl tady zmíněný, Kiesa mě velmi mile překvapil. Kulusevský, tak to je hráč, ve kterém vidím potenciál. Dybala. Teoreticky tahle sezona by měla být dobrá, protože celá Dybalova kariéra je o tom, že jednu sezonu je vynikající a tou druhou je Lingard mimo West Ham. Mm-hmm. Takže, a to je úplně celou kariéru. On vždycky jednu sezonu dá 26 gólů, a potom dá dva. Že to je prostě Dybala celou dobu. Je teoreticky i on, kdyby šel pod letý stejný rovnice, tak by jako měl jít nějak nahoru. Problém vidím určitě v té záloze. Tam, jako jestli s nima dokáže něco tam zvednout, tak to jsem zvědavej. A další věc, tak jsou i krajní beci. No. Tam jako další obrovský jako problém. Takže podle mě bude i hrozně záležet na tom koho jako podepíšu. Já si třeba myslím, že křídla jsou v pohodě, že když ze strany budeš mít Kiesu s Kulusevským, tak to není jako špatný. Když na pravém beku ti bude hrát Cuadrado, tak je to taky OK. Vlevo je podle mě potřeba posila. No a někdo do toho hlavně do středu hřiště. No. Takže tam bude hrozně záležet, koho dokáže podepsat, aby tam přitáhl trochu té kreativity. No. K tým jednotlivým nákupům se dostaneme. Jo. Určitě. No, bude prostě záležet i koho sežene. Já mu určitě jako budu fandit, jako protože
Allegriho mám rád. Teďka jsem byl jako byl jsem rád, že přišla změna, Conte mu jsem to přál, takže to bylo OK, ale teďka pod Allegrim budu Juventusu asi zase přát hned po Římu teda. To bude můj druhej nejoblíbenější tým v Itálii pro tenhle rok, ale Řím je číslo jedna, to je jasný teďka. Ještě Luky, ostanem pri tebe, ale když se vyjadril, že odmětol Real Madrid, že jim děkuje za ponuku, blablabla, ale že má rád Juventus, chce jíst tam. Správné rozhodnutí z tvojej strany? Jednoznačně. Kámo, zpětně bych možná řekl, že ne, ale když vidím, co se děje v Reálu, kámo, ten, kdo tam půjde, no, respektive tam Ancelotti, tak je blázen, je to sebevrah, kámo. V Reálu, pokud nevyhraješ ligu a ligu mistrů, tak vlastně seš tragéd a skončíš. Ale s tímhle týmem, kdy minulý rok byli úplně tragický a letos jim ještě odešel Ramos s Varanem a nikoho nechtějí přivíst, hodně štěstí, děkuju moc. Alaba, cool. Odejde Ramos, Varana, přijde Alaba, bomba. Jakoby bude tam hrát s Načem na stoperu, no. Nebo jako bude hrát si Militao, že jo? Ale ponukli zmluvu Chiellini. No. Real? No. Jako fakt? No. Ne, že ponuknu mu kontrakt. Aj Boatengovi jo, môžu. Ponuknu nebo ponukli? Ako ja neviem, či je to oficiálne, či mu ponukli, ale sú také správy, že Real Madrid, v prípade, že Chiellini sa nedohodne s Juventusom, takže Real Madrid... Kokos, to fakt? Ja som myslel, že sranduješ. Jako to by byla velká paráda. Vážně to, no. Tak správně boli. Ok, no. To je byla prdel. Zajímavý velmi, no. Hele, takhle Chiellini doufám hlavně, že zůstane v Juventusu, že nikam nepůjde, to je prostě Ital. Zůstane, dneska to potvrdil. No, tak super. A jako bejt Allegrim, tak jít teďka do Realu, tak je blázen. Jako i to, že jde do Juventusu, tak je extrémně odvážný a já bych to v jeho pozici v žádném případě neudělal, ale že určitě ne. Ale tak už dlho netrénoval, kde mal ísť, vieš, tých ponúk asi možností nebolo veľa teraz. Je to možný, no. Je to možný, že ich tolik ako nebylo, ale kdybych si měl vybrať, jestli Juventus nebo Real, tak jednoznačne Juventus kvôli ambicím. Proste jasne v Juventusu potrebuješ vyhráť ako ligu, to určite, ale minulý rok byli čtvrtý, takže se i nějakým způsobem akceptuje to, když se to třeba nepovede a skončí se druhý, anebo bude se o ten titul aspoň bojovat, ale v Reálu se nic takového neakceptuje a tam ani, jako Juventus má podle mě i momentálně jako lepší tým, než má Real, to je jako další věc prostě. A Barca vypadá relativně dobře, takže s nima to nebude easy, Atletico zase asi posílí, takže taky budou dobrý, zatímco v Itálii tam nevidím moc jako kromě Interu nějaký konkurence, no. Samozřejmě Římani, že jo, mají tam Mourinho, takže ty budou zlobit, ale jinak tam moc jako konkurence úplně nevidím, no. Uvidíme hlavně, jak na tom bude Inter, nemají Conteho, že jo, takže to taky bude o něco možná jiný. Mm-hmm. Nevím, no. Vlado, jako si, přijal jsi si Allegriho, že bylo to tvoj taky, že vysněný trenér, alebo si chcel někoho jiného přivést do Juventusu? Ja som nechcel Allegriho, okay. Chcel som niekoho iného, ale určite keď sa hovorilo Allegrim, že Allegri, tak som bol rád. Ale akože nie tak, aby to nevyznelo, že som ho nechcel. Ja som akože, bral by som radšej inú voľbu, lebo Allegri tu už bol. Ale povedzme si pravdu, kto by bol akože taký, koho by sme priviedli. Akože, nebolo ani takých mien, že akože zabudneme na Guardiolu a na... No jasné, z tých voľných musíme vyberať. No, možno Pochettino, ale zase ten Pochettino nie je tak pod jeho kadera. Možno by to mohol budovať, ale to ani v Paríži dokonca nevyhral ligu. A za mňa Allegri je dobrá voľba. Ale akože ja som rozmýšľal aj nad takými trénermi, ako napríklad Vyjaš Boáš, že či by sme nešli do nejakých takých, že skúsiť nejakú exotiku, že skúsiť nejakú, nie Taliana. Mm-hmm. Že možno by to bolo na kopnutie, ale vyzerá to tak, že aj vedenie, aj každý rozmýšľa tak, že Allegri je taká istota, pozná tým. Tak experiment už bol Sarri, experiment už bol Pirlo, asi treba staviť na istotu. Ale jasné, ako z tohto pohľadu áno, ale ako ja z môjho pohľadu som povedal, že iný tréner ako Talín. Chápem. Mogi, bol Allegri prvá voľba pre teba? Nie, prvá bol Zidane. To som chcel počuť. Ja som veril, že príde Zidane a že to bude niečo nové. Hej, Allegri je vlastne po druhý krát, vieme čo očakávať od neho, vôbec mi nevadí, ja som šťastný, že prišiel, ale chcel som niečo nové a chcel som Zidane. Ja som to mal podobne, ja som tiež chcel, aby Zidane šiel do Juventusu, neviem prečo sa to neudialo, ani sa o tom nejako nešpekulovalo, či?
ono tam sem tam sa spomínalo, že áno, že Zidane by mohol, pretože že on je vraj takým tajným snom prezidenta Anelího, aby prišiel Zidane. Ale nič konkrétne sa tam nedialo, ono možno aj preto sa to nič nedialo, pretože Zidane to až do poslednej chvíle vlastne tajil, že či odíde z Reálu, či neodíde, veď sa to tam stále špekulovalo. Mm-hmm. Toto povedal hráčom, odíde, neodíde, hej, tak to dlho nevedelo. No ale potom som čakal, že prevezme francúzsku repre. Francúzi potvrdili, že Deschamps zostáva, takže to ma tiež prekvapilo, že nešiel ani tam. Tak neviem, asi je unavený a potrebuje dobiť baterky. Mm-hmm. Lukizi. Alebo za rok sa vráti naspäť do Reálu. To ja snáď už poviem, nie. Ja vám, no aj to je možné. Ja vám tak poviem, ja už keď som videl vtedy v apríli alebo v máji tú správu, že Allegri sedel na káve s Anelím u neho doma, už som vedel, že čo sa deje. A potom o mesiac na to boli fotky, ako sedí Allegri na káve v Turíne s Cherubinim, čo sa vedelo, že vlastne on prevezme Paratičím miesto. Tak ja som si už bol viac menej 100% istý, že Allegri to prevezme, že už sa usakujú pikle. Luky, tebe sa pozdáva tá možnosť, ktorú akože načrtol Mogi, že proste Zidane miesto Allegriho? Keby si sa mal nejako medzi nimi rozhodovať? Ne, ja bych volil Allegriho. OK. Kde bych si měl vybrat Zidane versus Allegri, ja bych šel po Allegrim. Asi jo. Šel bych po Allegri, má víc zkušeností. Zidane samozřejmě vyhrál 3x Ligu mistrů, jako to je brutální, že jo, to je úplně šílený. Ale vlastně teďka, když se vrátil s tím týmem, tak ten tým jako samozřejmě nebyl nějak extra kvalitní. Na druhou stranu nic nového tomu nedal. A dá tomu něco nové Allegri? Podle mě víc než Zidane, nevím, já osobně prostě, mě už, ale možná je to tím, že mě Zidane i vytáčil tím, že vůbec nedával šanci některým hráčům, kterým já bych jako dával, jako byl třeba Odegaard nebo Valverde, kterým podle mě, prostě tam měli už to převzít, ale furt tam tlačil ty svoje koně. Nevím, já bych čekal nákup Modriče, Benzemy a Hazarda. Když jde vyšel do Juve. Ne, prostě ne. Za mě ten Allegri je lepší varianta. Neříkám, že bude něco extra novýho, ale určitě mu věřím víc než Zidanovi. Vlado, čo od něho očekáváš? Taková posledná otázka o Allegrim? Alebo čo by mal urobiť? Tak už jsme o tom hovorili, že Allegri, za mě určitě ne, Allegri dostane nějakých nových hráčů. Nebude to tak, že nedostane nič. To, že tam přišel Allegri, možno bol aj ten dôvod, že prečo aj prišiel Allegri, lebo Allegri dostal od vedenia aj takú kvázi vyššiu moc. Že on to podľa mňa aj kvôli tomu prijal, kvôli tomu chcel ísť aj do toho Talianska, do Juventusu, lebo má nejaké veľké slovo aj čo sa týka prestupov a čo sa týka udržania hráčov. Čiže tam už to nebude tak fungovať, ako to fungovalo niekedy v minulosti, že proste kúpili sme ti hráčov a to s nimi hrají. Že tam je, má dosť veľké slova, čiže kvôli tomu čakám od neho, že on s tým ústom niečo urobí. Vieme, že teraz nebudú prestupy ani milióny sa tu rozhadzovať, jak v Chelsea alebo v United, že tam budeme kupovať 80-100 miliónových hráčov, ale ten COVID nebude trvať väčšine. Čiže niečo urobí tento rok, dostane nejakých 1-2-3 hráčov, dostane do zostavy, ustali ten kader, spraví s tými hráčmi niečo, čo on potrebuje, už i s nimi podľa mňa aj robí, aj na nich máka. Ja by som nebol prekvapený, keby sa vyhrala liga a potom sa ďalej bude to mužstvo ďalej budovať a prídu peniaze, budú diváci a ďalej. Mogi, ako vnímaš konkurenciu v podobe Interu? Vieme, že tam sa dejú tiež veľmi zaujímavé veci. Dneska sa začalo hovoriť o tom, že odíde aj Lautaro Martinez. Dokáže Juventus konkurovať? Respektíve dokáže Inter konkurovať Juventusu, aj keď tam bol 13-bodový rozdiel teraz? Uvidíme, ako to bude pod Inzaghim. Ja úplne chápem Marotu, že si vybral do Interu trenera Inzaghiho, pretože Inzaghi hraje v podstate rovnakým rozostavením, ako hral Conte, takže tam nebude nejak nutné robiť nejakú veľkú taktickú menu kádra. Ale myslím si, že s odchodom Conteho Inter stratí tak 50% svojej skutočnej sily, pretože Conte vedel hráčov dostať 120%.
A Inzaghi si myslím, že on nerobil zlú prácu v Laziu, ale proste Conte je Conte a podľa mňa Inter najviac. Než kúpime hociakého hráča, najväčšia naša posila je Allegri. A v Interi môžu kúpiť hocikoho, ale proste Conteho stratu nezaplatajú. Mm-hmm. Luky, vy... No a takisto by som ešte nepodcenil ani AC Milano. Prišiel Giroud, je to útočník, ktorý pracuje predtým. Uvidíme, mužstvo sa zohráva, je to mladé mužstvo, Ibrahimovič to tam vie potiahnuť tiež. No uvidíme, čo čakať od AS Rím, hej, pokiaľ to bude Mourinho z Realu Madrid, tak bomba. Pokiaľ to bude Mourinho z Tottenhamu, tak Európska liga bude naďalej ich cieľ. No a Lazio a Sarri. Neviem, to sa nechajme prekvapiť, či hráči pochopia, čo je Sarri bal alebo nie. No a nezabúdajme na Atalantu, ktorá už hraje roky po kope a určite môže urobiť dusno na čele tabuli. Luky, pomôže toto dosť Allegrimu, že práve Conte odišiel z Interu, ako povedal Mogi, že proste 50% dole. Ja sa k tomu akože z veľkej časti prikláňam, že možno aj takou veľkou posilou práve Juventusu je odchod Conteho z Interu. Jednoznačne. Jako jednoznačne. Tam není o čem. OK. Takže okrem teda toho Pirla odchádza aj ten Paratici, on už je aktuálne v Juventuse, tam začína nejakú takú taliansku revolúciu. Tottenham, kupuje práve Romera, kupuje Goliniho a tak ďalej, celkom zatiaľ to tam ide. Je to dostatočná zmena, že odišiel Paratici, alebo ste rovno čakali možno odchod Nedvieda, Vlado? Ja som čakal aj odchod Nedvieda, ale vyzerá to tak, že Toputo, Angeli a Nedvied sa akože nedá len tak roztrhnúť, lebo oni sú veľkí kamaráti. Že obetovali Paratičiho a priviedli toho Chiellinho, čiže ja som očakával, alebo tak tajne dúfal, lebo ja si myslím, že aj Nedvied tam robil zlú krv a aj on akože má zasluhu na tom, čo sa udialo posledné 2 roky v Juventuse, čiže čakal som aj jeho, ale keďže má väčšie slovo teraz Allegri a je tam ten nový Chiellini, ktorý sa postavil k tomu tak, že nebude nikomu preplácať peniaze, nebude nikomu dávať zadarmo hráčov a za žiadne vypredaje, tak zatiaľ je to za mňa OK. Mm-hmm. A Paratici niečo spravil dobre, niečo zrobil zlé, ako neurobil len tú zlú robotu, robil aj dobrú robotu, ale dúfam, že tie prestupy typu Emre Can a Ramsey a Rabiot a to už bude trošku na ústupe. Nevravím, že po nepodpísať takého Donnarummu, to bolo že dobré, skrz tie prestupové čiastky pre Raiolu, ale to vieme, keď je to hráč, ktorého nevlastí Raiola a možno Mendes, tak sa môžeme o tom baviť, ale keď je tam Raiola, tak to bude aj s Haalandom. Haaland bude za 70 miliónov, ale iba ten ho dostane, kto dá Raiolovi 30 alebo 50 miliónov. Tak tam pôjde. Čiže, ale za mňa je to zatiaľ OK. Mogli ty si očakával väčšie zemetrasenie? Čo ukáže? Nie, ja som v podstate spokojný tak, jak sa to udialo. Pozrime sa na to zhora, hej, Anelimu výhrady nemám, Nedvied je ako viceprezident, neviem presne, aké sú jeho funkcie ako viceprezidenta. Áno, jak povedal Vlado, on je veľký kamarát s Anelim, hej, a takže sa neočakávalo, že by ho Anelim poslal preč, i keď vidím, čo dokázal spraviť vlastne Anelim Čeferinovi, prezidentovi UEFA, hoci Čeferin je krstným otcom jeho dcery, hej, že ho tak priamo oklamal, alebo zatajil mu nejaké tieto súvislosti so Superligou, tak teoreticky potom môže Anelim hoci kedy podraziť hoci koho. Ale Nedvied, myslím si, že nemá nejakú konkrétnu kompetenciu k prestupom. Skôr sa to tam teraz delilo, keďže nastúpil Cherubini, ktorý je v podstate Paratičiho žiakom, ale to beriem v podstate ako irrelevantné, keďže Paratici bol Marotovým žiakom a zjavne nedával v škole pozor. Tak si myslím, že na tom nezáleží, kto koho učil. Cherubini môže robiť výbornú robotu. Už teraz vidím, že on má trošku iné zmyšľanie ako Paratici, ak načrtol Vlado, hej, chcú ísť trošku inou prestupovou stratégiou. No a
Treba dodať, že Juventus zaviedol opäť pozíciu v podstate niečo ako generálny riaditeľ, ktorú prevzal bývalý šéf Ferrari Arrivabene. Mauricio Arrivabene, ktorý bude mať tiež svoje slovo pri vedení klubu, takže Anelli si v podstate uvedomil, že to tá zmena organizačnej štruktúry klubu, ktorá nastala po odchode Marotu, bola chybou, že vlastne celú ako keby právomoc delegoval na Paratičiho. A tým pádom Cherubini ho odbremenil teraz od časti roboty, nechal to Arrivabenemu, hlavne čo sa týka marketingu a také tie personal relations. A čisto tú športovú stránku nechal na Cherubiniho, aby riešil prestupy. Takže ja som spokojný a uvidíme, čo toto vedenie spraví, ale som optimista. Ja ešte doplním, že pán Paratičiho smerovanie už nebolo dobré. Hej. Mm-hmm. Už proste, jak nepovedal Lado, hej, že tie nákup tých voľných hráčov a preplácanie, to už bolo zle, už prišiel čas. Ja len doplním, že pán Arrivabene ešte, ako si povedal, pracoval vo Ferrari, vo Philip Morris a našiel som, že vlastne mal by nejako dohliadať na nejaké financie klubu a nejakú football area a celú nejakú to zastrešovať, tú futbalovú oblasť, ale tie prestupy, scouting ostávajú práve, respektíve idú tomu pánovi Cherubini. Arrivabene v Juventuse pôsobil už nejaké 2-3 roky. On bol súčasťou ako toho riaditeľského zboru, hej, takže on s prostredím je zoznámený. Len jednoducho bol teraz povýšený na vyššiu funkciu. Áno, presne tak. Inak rozprávali ste o tej zlej ceste toho Paratičiho, že tie nákupy zdarma mu nevychádzali, ale čo hovoríte na to, že proste Juventusu ušli zdarma hráči, ktorí nakoniec skončili napríklad v Barcelone, je to taký Depay, ďalej v PSG skončil Wijnaldum, Aguero, to vás trošku nemrzí, že v tejto finančnej situácii títo hráči odišli? Bavili sme sa teda o Donnarummovi, hej, ktorý mal tam ten veľký poplatok pre Raiolu, ale taký Depay a podobne, to sú hráči, ktorí by neboli zaujímaví pre Juventus. Neviem, Vlado, môžeš ty, alebo kľudne Luky, ty si teraz bol trošku tichšie. Ale hrozně záleží, o kom konkrétně jakoby se bavíme. No. Třeba Agera bych do Juve určitě nechtěl. Co se týče Depaye, tak si myslím, že by to mohla být určitě jako zajímavá možnost do toho dvoučlenného útoku. Jako nabízí se tam potom například jakým způsobem udělat finance, tak by to právě mohlo být tou cestou Depaye, že prostě podepsat Depaye a zpeněžit Dybalu. Typově jsou to jako podobní hráči do dvoučlenného útoku, který dokážu zahrát na podhrotu, případně teoreticky skřídla, i když ne tak efektivně, spíš podhrot nebo dvoučlený útok, ale za mě tohle by byla třeba jedna z cest, jak získat nějaké finance, prodej Dybaly a podepsání vlastně Depaye zdarma, takže hrozně by záleželo za co, jako za jakých podmínek, ale já si myslím, že zrovna Depay byl asi nereálnej právě kvůli tomu, že prostě Koeman v Barceloně a spojení Holanďanů, tak tam chtěl jít a ten přestup byl docela asi jako jasnej. Co se týče těch dalších hráčů, tak pokud máš nabídku prostě z Paříže, tak jako upřímně o Juventus asi nebudeš stát, což je případ Wijnalduma. Minimálně v momentální situaci. Který dostal aj velké prachy. Další věc, toho Agera, jak jsem říkal, tak to jsem jako rád, že po něm Juventus nešel, to je prostě hráč, který už má vrchol za sebou, do Barcelony dobrý, protože tam víc jako zapadne, tam se od něj nebude podle mě, nebo bude se od něj očekávat taky dost, ale kdyby přišel do Juventusu, tak by byl jeden jako z klíčových hráčů. S tím, když přijde do Barcelony, tak tam mají v útoku několik jako možností a já hlavně jsem rád kvůli tomu, že už je taky starší a už tam máš v Juve do starších hráčů, takže bych úplně potom Agérovi nešel. No a nevím teďka ještě, kdo další je volnej. No. Tak Wijnaldum, já jsem jen tak načrtol, lebo jsme se bavili o tom Donnarummovi. Vzpomínala se ten podpis tých volných hráčov, inak čo sa týka toho prestupového obdobia v Juventuse, tak zatiaľ je, nie že pomerne ticho, špekulácie samozrejme sú, ale oficiálne sa podpísal iba McKenny, to sme sa už myslíme bavili, tam bola opcia nejakých 20 miliónov. Čo sa týka odchodov, tak odchádza zatiaľ teda ten Buffon, ktorý podpísal Parme a aj Chiellini. Môžeme o tom Buffonovi
asi to, chlapci nejako si to prežívali, Vlado, ten odchod toho Buffona, alebo ste to nejako ani neriešili? On si niečo odchytal v tejto sezóne, ale tak jednotka už nie je. Že ako ste to prežívali, keď oznámil odchod z Juventusu? Po druhý krát vlastne. Tak on už keď odchádzal prvýkrát z Juventusu, tak on už vtedy, ako keď bol jednička a šťastný bol dvojka a čakal na tú šancu, tak vtedy hovoril, že chce dať šancu šťastnému a sľubuje, že on odíde, aby on bol jednotka. Čiže potom, jak mu to nevyšlo v Paríži, že nevyhral tú Ligu majstrov, tak sa vrátil do mužstva ako taký mentor. On vedel, že chytať nebude, že bude len taký jak mentor a že si zahraje nejaký pohár alebo nejaký zápas Ligy majstrov, keď už nebude ísť o nič v skupinovej fáze a nejaké posledné zápasy. Čiže tam sa dalo čakať, že on už toho veľa nenachytá. Že keďže odchádzal teraz druhýkrát a odišiel do Parmy, tak je to za mňa ako tak super, že odišiel z Juventusu a neodišiel ani nejak zlom, ani nič. Nemyslím si, že jedna sezóna vyššia Juventusa by mu pomohla a keďže má taký ten cieľ, že aby sa dostal na tie majstrovstvá sveta, aby tam bol aspoň nejaký tretí brankár, tak mu pomôže, že bude na očiach bude chytať. Je to taký pekný príbeh, vrátil sa naspäť do Parmy, nešiel do Ameriky, do žiadnej Číny, do žiadneho Kataru a za prachy, ale šiel pár mňa pomoc vytiahnuť ju naspäť do prvej ligy a do série A. Keď ju vytiahne naspäť, to bude pre neho také možno zakončenie super kariéry. Zahraje si ešte s pár mňa série A a možno si dostane na ten mm-hmm. Mogitia. Takže za mňa je to ako... Okay. Tia Buffon a ešte taká možno podotázka, že ako vysoko ho radíš, čo sa týka nejakého historického hľadiska, že je reálne Buffon najlepším brankárom futbolovej histórie? Tak emotívne som prežíval jeho prvý odchod, teraz ani nie. Teraz mrzalo ma to, že odchádza, že v podstate rád by som bol, keby zostal, ale teraz som to už nejak špeciálne neprežíval a som šťastný, že šiel práve do Parmy, že si vybral Parmu. A čo sa týka ratingu, áno, pre mňa je to najlepší brankár v histórii futbalovej. Mm-hmm. Pretože nikto z brankárov sa nedokázal také dlhé obdobie držať na takej top úrovni. Áno, boli roky, keď bol, samozrejme nebol 20 rokov najlepší na svete v jednotlivých ročníkoch, pretože Peter Čech mal fantastické sezóny, Iker Casillas mal niekoľko fantastických sezón, hej. Ale Casillas odišiel skoro výkonnostne, hej. Peter Čech takisto, potom už v Arsenale to už nebolo ono a tak ďalej, ďalší brankári, ale no keď sme to tak spriemirovali, tak jednoducho Buffon bol 20 rokov, povedzme top 5, hej, a to sa nepodarilo nikomu. Mm-hmm. Určite áno. Tak dlho na vrchole. Určite áno. Luky, ty a táto brankárska otázka? Jo, GG number 1, to je jasný. Jakože podľa mňa tam... Úplne, že jasný? Tak podľa mňa jo, tak koho iného bys tam dal reálne? Mne reálne nenapadá nikto iný. Víš, ako jasný, Čech byl skvělej, no, Casillas byl skvělej, ale to bych do té konverzace ani jako možná nedával. Ani já. Neuer chytal... Já zase časy Leva Jašina si mi už nepamětám. No právě. No, Neuer chytal taky velmi dobře, ale taky jako na začátku dělal hrozně moc chyb, což už se zapomnělo. Van der Sar chytal dobré, bol jedného času. To je 5 rokov v United možno. No. Krátko. Právě. On začal chytat dobře, až když mu bylo 40 skoro. Takže... No... Oliver Kahn. Koho bys tam jako dal? Prosím? Oliver Kahn. OK, ale byl taky dobrý, ale... No jasné, já len akože vravím. Já akože za mě těž asi Buffon jasná jednotka, no. Určitě. Sice pri Jašinovi tam... svieti zlatá lopta, to je akože veľká vec, hoci je to dávna história, ale svieti, nevezmeme ju. Ale... No ja mu taký brát nechci, ale nevedel som ho chytať. No práve, ale Buffon 20 rokov fakt na vrchole, úplná topka. Jo. Luky, a podľa teba, no. Buffon 2022 majstrov sveta, je to reálne? Yes, moc si to přeju, hrozně chci, aby vyhráli Italové. Okay. A GG odchytá finále, protože se oba golmani zraní, jeden na tréninku a druhý na předzápasovém. On jich obi dvoch nakope, že by mohl. Jo, ne, asi víš, zraní se tak, jak, že do nich zajede s kluzem, jak Rune, jak zranil toho svýho... Hráča. Vlastně, svýho hráča vlastně zranil. Však to Gattuso zranil svojich hráčov. Oni to píchal v šatni s vidličkou a potom, alebo oni potom vyhlasili, že sa na predzaposlovej tréningu zranili a tak, takže on bol taký nervák, že on hráčov to znožil.
To je krát. No, takže jo, ale byl by to krásný příběh, kdyby Gigi odchytal to mistrovství světa a v ideálním případě chytl ve finále vítěznou penaltu. Tak to asi nie už, ale dostat se tam, tak... Ale už i jenom kdyby tam chytal. A já věřím tomu, že kdyby tam chytal, tak se něco stane, on to finále bude chytat. OK. Mám rád příběhy, no, sorry. To mi je jasné. Jinak se týká těch odchodů, tak už jsme to trošku načrtli. Giorgio Chiellini stále nepredĺžili, keď Mogi vravel, že vraj už je to potvrdené, je to na stole. Tak sa spýtam trošku inak, že akú úlohu bude mať Chiellini v ďalšej sezóne? Bude proste stopérom číslo 1, alebo to bude hráč, ktorý odohrá 15 zápasov aj po tom fantastickom eure, že bude sa už viac pozerať na budúcnosť a neviem, na De Ligta a niekoho k nemu, alebo De Ligta a Bonucciho, Vlado? Určitě bude na stoperské dvojici De Ligt a Bonucci. Že to, že mal Chiellini super sezónu... Super euro. Ako som už hovoril na začiatku... Či super euro, sorry. Ako som hovoril na začiatku, ešte keď sme sa bavili o Italianoch, treba brať dotaz to, že euro je iba turnaj, kde sa odohrá pár zápasov. Čiže Chiellini nemôže odohrať celú sezónu v takomto tempe a s takými výkonmi. Čiže tam bude určite Chiellini... Možno by som povedal, že nasledovaný do takých dôležitých zápasov v Lige majstrov, keď bude o niečo horieť a tak, že, ale aby postrážil nejakých hráčov a tak. Uvidíme, jak sa k tomu postavia Allegri, ale za mňa je určite stoperská dvojica Bonucci a De Ligt. Keď niekto nepríde. Mm-hmm. Ale momentálne oni dvaja. Ale si istý, že teda Chiellini podpíše? To je na 100%. Tam je len otázka toho, však dneska to aj Angeli hovoril, o Chiellini sa nemáme bať, tam je len to, že nechcel hneď po Evre otravovať, poď podpísať zmluvu. Mm-hmm. Čiže on podpíše určite, tam je možno len, aby sa nestalo to, len také 1-2% dávam tomu, aby sa nestalo to, čo sa stalo aj s týmto, s Ramosom v Reale. Lebo Chiellini tuším, že chce minimálne dvojročnú zmluvu a neviem, či mu Juventus to pomkne, takže nakonec ja vám pôjde to Real Madrid, bolo tam podobne dvojúročnú. Nahradiť Ramose. Nahradiť Ramose. No bola by sranda, keby Chiellini dali dvojúročnú zmluvu. Že dali by si... si predstav Pereza, vieš. To by bola bomba, kdyby mu dali v Real dvouletou, kámo. To by bola hrozná pôjde. To by bola bomba, to by bola paráda. To by bola úplná paráda. Mogi, Chiellini teraz si dával, že podpíše, je na mieste mu dávať dvojročný kontrakt, pretože vieme, že jeho tam trápi to koleno, myslím, jedno a celkovo tie zranenia už a tak. Ani nie koleno, skôr on má s lítkom väčšinou problém. Tak lítko, no, tak sorry. Ja by som mu dal zmluvu 1+1 na rok a opciu. A myslíš, že je to ako také z jeho strany akceptovateľné, alebo proste bude tlačiť na dvojročný? Ja si myslím, že áno, sú síce správy, že on chce dvojročnú zmluvu a že chce vyšší plat, ako mu ponúkajú, ale ja si myslím, že ono to skončí nakoniec aj tak, že on povie, že pre Juventus urobí čokoľvek a cúvne. Hej, toto isté urobil aj Buffon, toto isté urobil aj Morata, teraz je to pripravený urobiť Pjanic, že proste len preto, aby bol v Juve, on to pre Juve spraví. Za mňa Chiellini podpíše aj tú ročnú. On podpíše a hovorím, ako tak a povedal Vlado, ja som to dneska písal, ste Aneli povedal, že proste novinári v prvom rade nech si zistia informácie a tak nech píšu bludy, pretože on nebude Chiellini ho hneď otravovať po majstrovstvách Európy, aby prišiel do Turína podpisovať zmluvu, proste nechal ho na dovolenke, príde budúci útorok, podpíše zmluvu a ide sa ďalej. No a čo sa týka jeho vyťaženosti v novej sezóne, ja očakávam, že on bude niečo také, ako bol Ryan Giggs posledné sezóny United, že proste 2 týždne sa bude pripravovať na jeden dôležitý zápas, odohrá ho famózne a čaká sa na ďalší náročný zápas. To by dávalo zmysel. Inak očakávam, že to bude stoperská dvojica De Ligt a pravdepodobne Bonucci, aj keď dneska na tlačovke ukázala Allegri, že Bonucci není pre ňu až taký možno nejaký ten nenahraditeľný hráč, hej. Jak to, co říkal? On tam sa skôr dotýkalo kapitánskej pásky, hej, lebo Bonucci robil asistenta Chiellinho v podstate. Ale teraz povedal, že asistent kapitána bude Dybala, keďže vlastne Bonucci z Juventusu odišiel a vrátil sa, takže
povedal, že Bonucci môže nosiť kapitánsku pásku, ale nech si ju kúpi a nech si ju nosí na ulici, ale že na ihrisku nebude. To fakt, že? Tak to povedal. Akože smial sa pri tom, ale povedal to. Proste Chiellini, že ide o to, že kto ako je dlho v Juventuse a povedal, že najdlhšie je Chiellini, druhý najdlhšie je Dybala, takže on bude zastupca kapitán. Jako Dybala je veľký líder, o tom žádná. Na modních přehlídkách. Luky, čo ty a Chiellini, že dvojročný kontrakt asi moc, ne? Asi jo, asi jo. Určitě ne. Hele, jako 1+1 je ideál, 1+1 je ideál, jak říkal Mogi. A potom Euro mu musíš nabídnout smlouvu, prostě musíš. To ano, ale dvojročný jako, v jeho věku. Dvouletá je asi jako moc, no, ale ono teďka jsou ty pocity taky smíšený, protože to Euro dokáže s tím hodně zamávat, ale furt to vidím 1+1, to je takový nejvíc střízlivý. A keď vedeli Maldini a Costa Curta to ťahať do 4, Costa Curta do 41, Maldini do 39, myslím tak. Určite áno. Akože ešte rok, dva pred sebou. A povedzme, že rok ešte na vysokej úrovni a rok niekde v Amerike. Ale prečo platiť, podľa mňa, keď má takýto dobrý vzťah s Juventusom, prečo mu dávať akože dvojročný kontakt, na to sa niečo stane a potom zbytočne. Presne tak. On tam bude potom určite ponúka aj do nejakej tej vedúcej pozície v týme, pretože Chiellini, on je vyštudovaný ekonom, myslím, takže jeho nepošlu len tak niekde na pole kopať zemiaky, ale myslím si, že bude v štruktúrach klubu. V drese Juventusu bude kopať zemiaky. S kapitánskou páskou od Bonucciho. Bonucci bude furikovať vedľa neho. Dvojička. Ak sme už teda pri tých stoperoch, tak preskočíme brankárov, ktorým sa potom vrátime, ale čo týka tej stoperskej situácie, tak sme sa nejako zhodli, nezhodli, no zhodli, stoperská dvojica De Ligt Bonucci. Čo tie ostatné mená? Je tam práve ten Chiellini, ktorý podpíše, ďalej Demiral, Rugani a Dragusin, mladý Rumun, 19-ročný. Vlado, ako to vidíš s možnými odchodmi, príchodmi a s tou situáciou na stoperi, pretože reálne Bonucci 34 rokov, potom je tam ten Chiellini a ďalej už tam tu potom pomerne mladí hráči, hoci asi kvalitatívne celkom dobrý. Tak Dragusina sa snažíme Demirala sa snažíme predať. OK. A Dragusina. A nejaký dôvod predaja? Proste. No, tak lebo ja si pamätám, Juventus potrebuje, poprvé Juventus potrebuje peniaze. OK. A po druhé vidíme v ňom, že ja ako absolútne, ja aj súhlasím s jeho predajom. Mm-hmm. U mňa to nie je taký nejaký hráč, ako je to dobrý stoper, ale je to magor, hej, je to magor. Čiže ako však si pamätáme, však sme to pozerali aj spolu. Jo. A to hneď žltá karta určite Demirala, a tuším, že tam mala aj červenú. Že on je akože celkovo magor, on je no blázon. Takže nepotrebuješ takého ďalšieho Montera alebo takých hráčov do týmu, čiže dneska musíš aj byť trošku konstruktívny, aj keď si stoper, hej, čiže ja si myslím, že Demiral je dobrá voľba na predaj, lebo sa dá dobre speňažiť. A čo sa aj speňažiť, že ja očakávam, že Demiral sa predá na 99%, hoci dneska fanúšičko, dneska som to videl, alebo včera som to videl, keď bol v tréningovom centre, tak fanúšici kričali, že nechoď do Dortmundu, ostaň s nami, lebo tam sa hovorí silno o Dortmunde, keďže Juventus chce rokovať s Dortmundom hlavne kvôli tomu, aby sa tam mohla potom robiť nejaká tá dohoda, tichá dohoda ohľadne Haalanda. Keďže vieme, že Haaland má budúci rok výkupku, takže oni chcú mať akože chcú, alebo takže poškolujú o tom, aby predali do Dortmundu Demirala a mali silnú pozíciu pri kúpe Haalanda. Čiže, ale to sú zase len akože čo sa len číta do toho, ale predpokladám, že on sa predá, aby sa kúpil niekto druhý. A ja s tým akože aj súhlasím a Allegri povedal, že si Dragusina chce nechať. A chce ho vidieť a chce si ho nechať. Čiže on pôjde asi tou cestou, že dá šancu, keď nebude Bonucci a De Ligt hlavný plus Chiellini, takže bude dávať šancu tomu Dragusinovi a po prípade robím jeho Cirokanie. Za mňa taká veľká smola, lebo niekoľko rokov, 2-3 roky dozadu Chelsea namúkala za neho 50 miliónov, čiže to vtedy odmietli, čiže to mohol byť taký deal, ale možno sa teraz z toho chceli poučiť a teraz je dobrá šanca predať Demirala, ktorý nie je taký kľúčový pre nás a speňažiť ešte, keď je taká situácia na trhu a že nemáme peniaze aj tí hráči
isto je toľko, že treba tých 100 miliónov. Tak ja som asi nejaké 4 alebo koľko dní dozadu čítal, že nejaké týmy z Premier League sa zaujímali o Demirala a cenovka bola 40 miliónov pri ňom, čo mi príde akože trošku veľa. Juventus chce 30 miliónov, 40 miliónov a hovorí sa o tom, bude nejakých 30. Ale to je asi aj tak skrz toho, že ten Chiellini a spol, oni proste nechcú dávať zľavy. Dneska stojí hráči veľa, aj Atalanta si pýta 50 miliónov za Kosenca a hotovo, tak ako nebude teraz Juventus predávať hráčov za to, že sme Juventus a budeme predávať za 10, 15, 20 miliónov. Kvôli tomu to je tak a ja si myslím, že sa aj Mogi, ako to vidíš? Hele, já se jenom vyjádřím k tomu prodej Demirala do Dortmundu, tak oni si sice můžou s Haalandem nebo s Dortmundem udělat dobrý vztahy, ale vzhledem tomu, že Haaland má výkupku, tak klub do toho vůbec nemůže mluvit. Takže tam nějaký dobrý vztahy jsou asi, jako, nebo ne asi, ale úplně k ničemu, co se týče Haalanda. Protože v momentě, kdy on má výkupku, tak prostě ten, kdo nabídne 75 a pošle oficiální jako nabídku, tak s ním automaticky může jednat a Dortmund na to nemůže říct vůbec nic, prakticky má v tom jako 0% slovo a rozhoduje se čistě jako Haaland. Takže no to je jenom jako dodatek. Takže třeba si robit dobré vzťahy s Minom Raiolom? Ano. Jo. Přesně tak. A nedvěd s ním kamarád. No. Ešte toto som zabudol dodať, rád dobre, že Vlado hovoríš, v podstate Nedved možno ostal na tom poste viceprezidenta aj vďaka tomu, že vieme, že Mino Raiola je veľké zviera a on bol vlastne Nedvedov agent. Mm. Čiže aj z takého toho strategického hľadiska mohol Nedved zostať. Cez toho Raiolu on vie ťahať. Prípad Pogba, prípad Haaland. Presne tak. Možno presne tak. Keď ho dotiahneš, tak len skrz toho, že cez Raiolu. Aj ten Donnarumma bol blízko, len Mino si opýtal až príliš veľa. Práve otázka, si chceš hráče Raioli, no, ja teda ne. Tak ale poďme si na druhú stranu, Raiola je v Taliansku veľké meno, má veľmi dobrých talianských futbalistov, proste má podchytený talianský trh hlavne. A ďalšia vec, on má aj tých najlepších futbalistov. Vieš, keď sa pozrieš na tých hráčov, ktorí sú pod Raiolom, tak akože klobúk dole, no. Či? No, ja ako neříkam, že ne, je to tak. Ale stejně já bych se hráčům Raioli vyhýbal a už vůbec bych necílil na hráče, který má Raiola. Jako jasně má výborný fotbalisty, o tom žádná, ale nevím, tyve, když jsou dva podobní fotbalisti nebo jeden je i o trochu horší a má agenta někoho jiného než Raiolu, tak bych upřednostnil radši toho, který je o trošku horší, protože s tím nebudeš mít takový problémy. No. To je fakt. Mogi, ty, co se týká té situace na stopéroch, jako to vidíš, či už s tím Demirálom, alebo možno s Ruganým nekonečným, který je stále v Juventuse? Já doufám, že zůstane. Já doufám, že zůstane Demirál, možná z toho důvodu, že Rugany prostě, podle mě ten hráč nemá kvalitu. Keďže sa nevedel presadiť ani pravidelne hrávať v Cagliari, tak čo chce v Juventuse, bohužiaľ. Čo sa týka Dragusina, super, toho treba držať, alebo ho treba poslať na hosťovanie, ale vieme, že Chiellini už toho veľa nenahraje a počítať s 19-ročným stoperom do pravidelnej hry si myslím, že by bol veľký risk. Hej. Dragusin je stále len Dragusin, ktorý odohral dva zápasy za Atín. Není to Delik, ktorý v 18. bol kapitán. Pozor, lebo my zabudáme stále, že máme ešte Danilo, ktorý hraje na stoperovi. No, samozrejme, aj Danilo vie zahrať na stoperovi, to k tomu sa dostanem. No ale ešte k tomu Demiralovi, preto si myslím, že vlastne z tých troch najlepšia voľba bude aj tak, keď dostane Demiral. On chce odísť kvôli tomu, že aspoň novinári to píšu, že chce hrať pravidelne. Hej. No, dnes tie najnovšie správy gazeta písala, že Demiral akože chce zabojovať a presvedčiť Allegriho, aby si ho nechal v týme a nasadzoval ho, ale vlastne ak ho Juventus bude chcieť predať, takže on akože žiadne problémy robiť nebude, že odíde. No, v podstate je to hráč, na ktorom Juventus vie najviac zarobiť pri predaji, pretože on prišiel lacno a mohol by relatívne draho odísť. Dortmund, najnovšia ponuka Dortmundu není 30 miliónov, ale je to ponuka na hosťovanie, čo myslím, že Juventus nepríjme, pretože všetkých hráčov ako Dešilio, Perin, Rugani, Juventus chce predať, nechce ich posielať len na hosťovanie. Chce ich proste speňažiť, takže uvidíme. No pravdepodobne ten Romero podľa Fabricia Romana prestupuje nakoniec predsa do Tottenhamu, takže asi Atalanta pôjde po Demiralovi. No uvidíme, či budú chcieť dať ho cvaknutých aspoň 30 miliónov na stôl.
ale potom si myslím, že proste Juventus musí hľadať ďalšieho stopera, lebo ani Rugani, ani Dragusin nie sú nejaké alternatívy kvalitné. Dneska sa písalo niečo o Manolasovi, že Allegri požaduje Manolasa do obrany, ale tak to sú len také reči. No, ale Vlado tiež dobre spomenul, že ten Danilo, aj keď do stoperskej dvojice Danilo určite nie. Ale do trojice. Do trojice áno, a verte mi, že Allegri bude využívať aj trojčlennú obranu, pretože vieme, že to robil v minulosti, či celý zápas, alebo ku koncu, keď trebalo brániť výsledok. Čiže teoreticky Danilo by mohol hrať toho Barcaliho, mm-hmm, ktorý to robil predtým, že v podstate bol i pravý obranca, i pravý stoper, takže áno, tá varianta trojčlennej obrany tam určite... Určite áno, ale ako vravíš, ak by to bola trojica, tak zase De Ligt, Bonucci, dajme tomu Dragusin, Chiellini, Danilo, 5 hráčov, Luky na 3 posty, v prípade trojice je dosť? No, z tých vymenoval 6, ne? 5, nie? De Ligt, Bonucci, Danilo, Dragusin a zase som jedného zabudol, Chiellini. 5. Za mě jako to je dostatečný moment, kdy hraješ na 300 pery. Mm. Pohodě. OK, a čo sa týka v prípade štvorice, tak ako by si to robil, respektíve ako tú obranu, že Demiral za nejakých 40 alebo koľko, to je asi dobrý deal, nie? To je skvělý deal, to je jasný, akože to... Ale ako potom by chýbal. V prípade dvojice hrania. A si Demirala nemenoval, ne, kámo? No nemenoval, lebo rád tam z jeho odchodu. Demirala si nemenoval, no. No práve, a v si ich 5? No v prípade trojice som tam rátal aj Danila. No Ryťo? No. Tak... Áno, ja by som... Áno, Demirálem bych bol 6, no. Áno, je starý, bude vysoký plat, ja práve podľa mňa prodej Demirála a furt je dosť. Za mňa úplne v klidu. Takže ja 100% som za prodej Demirála, ako určite. Aj keby sa hralo na 4 obrancov, a ostal by tým, akože, chápeš ma, ostal by De Ligt, Bonucci, potom starý Chiellini, mladý Dragusin a Rugani, ktorý na to nemá. Mm-hmm. Si s tým OK, s takouto stoperskou... Hele kámo, za 40 mega jsem s tím OK, protože v základu stejně bude hrát De Ligt, Bonucci a já nevím, jak je na tom ten Dragusin. To je právě to, tak že 19-ročný borec, který toho neodohral v profesionálnom futbale nič skoro. Ten viac menej je už podpísaný. Respektíve asi možno aj nič. Treba dohodnúť sám to, že či sa bude čakať do zimy a príde zadarmo, alebo no, či príde jo. Minimálne. Ale neviem, ja bych ho proste musel vidieť hrať. To je ten najväčší problém, že som ho nevidel. Nikto ho nevidel. Jako hrát, no práve. Ale tak ani v tých mládežnických, ani tak som proste vôbec neviem, jak hraje, že jo. Takže... Bečkového týmu. Ale asi bych s tým byl OK v momente, pretože proste 40 za Demirala je proste raketa. A podľa mňa... Záleží, kde chceš prostě posílit. No já bych to bral tak, že upřímně radši bych ty peníze investoval do levýho beka nebo do středního záložníka, než do třetího stopera. I když vím, že... Najlepšia rozprávka? Čaká sa už na to, kedy jeho agent vylezie z karantény a podpíše sa. Neviem, čo si o ňom myslí, že je jeho kvalita, či by... Yeah. No práve. Ako najlepšia varianta by bola dať Demirala Atalante a pridať nejakých 10 miliónov a zobrať kusence. No jasne. Máš vyriešené. Ja, no to by bolo úplne dokonalý. Akože, no. To je... A verili by ste De Ligtovi, Bonuccimu a Chiellinimu, že by to zdravotne udržali fit? Pretože všetci traja majú problémy. Jako byl by to risk, to jako stopro by to byl risk, no, tam plus, tam jako musel by si počítat s tím Dragusinem, pokud by si s ním nepočítal, tak odpověď je samozřejmě, že ne. Ta otázka, můžeme s ním počítat, nemůžeme, to je otazník, ale každopádně, i kdyby, jako Demirala bych na 100% prodal, jako all the way, potom jediný, co bych řešil, jestli za něj teda přivíst nějakou náhradu levnější prostě, to je jako možnost, ale 100% bych ho prodal za 40 mega. Len tam je aj tá otázka, že či je ten Demiral naozaj taký dobrý, lebo on mal dobré zápasy, ale ako hovorí Lado, on, aký dobre bereme tak, že on má tiež myslím 22 rokov, že on je mladý, sprostý, hej, premotivovaný, ide do tých súbojov niekedy bez rozumu, ale považuje sa za talentovaného hráča. No na druhej strane, talentovaný hráč, ale videli sme, ak zahral na Eure, že v podstate všetky 3 či 4 zápasy, čo odohral, to bolo ťažká bieda, hej, takže neviem, či ho označiť za kvalitného hráča alebo nie. No, talent nejaký má, ale je to taká tá...
Ono bude veľmi zaujímavé sledovať, aký systém Allegri použije. Lebo keď použije systém 4-3-3, tak v podstate nemáš kde presne dať Dybalu a využiť na 100% jeho. Inak už to padlo jedno meno a to je vlastne Romero, ktorý s najväčšou pravdepodobnosťou prestúpi do Tottenhamu. Že spätne nezamrzí, že ste ho predali, keďže on bol reálne minulú sezónu najlepší stoper série. Aj keď ho tam dáš, on na tom hrote nebude, ale stále bude utekať niekde do na krízov. Aj na Copa America bol proste fantastický, takže... ale to je, vieš, ale to je tak, samozrejme, keď sa vyťahujú také mená 4-3-1-2, alebo aj tak dali od Allegri, boli už nie, ale aj to je jedna z variant, hej, že napríklad tak sa strašne si ho moc chcel zbaviť Chiellini, to by sa mi aj páčilo, a to bol Chiellini vtedy ešte v takých začiatkoch a strašne sa ho chcel zbaviť, nezbavil sa ho, ostal kúle, je z neho dvorec, čiže to je ťažké, lebo keď vieš, to je tak, teraz chceme predať tu Demirala, lebo jednoducho je tam potenciál. No a čo sa týka krídelníkov, sme zabudli na Bernadeschi. Môže byť, ja neviem, najlepší stoper na svete, hej. Bolo takých veľa. No, sme zabudli na Bernadeschi. Ruganiho sme sa nechceli zbaviť, bol to Talian, perspektíva, veľká talent, kde som bol na Chelsea a my sme ho nepredali. A teraz je z neho čo? Čiže ono samozrejme zamrzí. Aj možno taký AS Rim zamrzí. Salah, aj Chelsea zamrzí. Taký Salah. Nie tento. De Bruyne. De Bruyne. A takže sú prípady, kedy sú zamrzí, ale nespravíš. Prípad, kedy Atalanta sa dobre vybrala. A smiešta výkupka 16 miliónov. No. Asi Sandro. Aj Espinazola bol za smiešné peniaze predaný. Záloha by bola. Ale je stále zranený. A nikto nehovorí, že Romero pôjde do toho Nehemu a tam bude... Asi Artur, ak bude zdravý. Dobre, že je to Nehema. To nie, ale pán Paradič to robil, pán Paradič to robil pekne. Predal ho z Juventusu a potom ho kúpi do Tottenhamu, no. Tak to je ťažké. Určite Chiesa, určite Ronaldo. Možno už mal ako taký plán. Možno už mal nejaký plán. Veľmi navážne, pretože... Takže on si postupne hráčov. Ale pretože má tady urobiť svoju robotu. Teraz ešte vezme Locatelliho. No tak nie, on možno si zoberie Berardiho. Alebo Berardiho, no. Vyčlená záloha, Locatelli. Ale ako takto, no samozrejme zamrzí, keď máš obodvaja hráči sú supera, ktorý bol tvoj a je 175 cm urastený. Tak v krátkosti mohli načrtovať aj tú brankársku situáciu, že vlastne očakáva sa predaj Perina a rieši sa tam nejaká dvojka, pretože vlastne odišiel ten Buffon, tak to mal nejako zaujímavé, že sa mi rieši nejaká... Proč mne vôbec odejí ten Perin? Tak predáš ho. Ostáva nakoniec ako dvojka? Aha, som práve mi čakal, že sa tiež pre... Má podľa vás ambíciu vytlačiť šestného? Chápem. Vlado, ty a Perin, niečo k tomu, alebo ideme ďalej? No, môžeme ísť. Za mňa je jasná voľba šťastný a tam, keď som si nezlomí nohu, bude tak či tak chytať celú sezónu. Myslím si, že tvoja jasná voľba na pravom bekovi bude asi aj Cuadrado. No to bez pochyby, ako, ja si pamätám, ako keď ste sa do mňa smiali, presne 5 rokov, keď sme sa bavili pred začiatkom sezóny a pozrime sa teraz. No. Kto by to čakal, kokos, že on bude tak geniálny? Ja, kto by to čakal, ja som vám to hovoril. Ale. Kto by to čakal? To Vladimír to čakal, kto iný to čakal? Aby si boli taký skeptici. Ale víš, Vlado, ale víš, co ho nakoplo Cuadrada do takové famozní sezóny? No, když ho postavili na levýho beka. Povedal, už nikdy víš, viac, Hanzek, kurva. Ty vole, tohle už nikdy víc nechci, to už v životě nechci zažít, teďka tam budu lítat jak blázen. No a koukej, co z toho je životní sezóna. Pakže to Pirlo neměl promyšlený. OK, a čo ma zaujíma, že Danilo, asi s ním všetci rátame, veľmi akože kvalitný hráč, respektíve taký, že univerzál, ale čo ten De Chilio, no? To je váš hrdina, nie? Mogi. No.
Mimochodom, odohral 29 zápasov v Lyone, nejakých 1500 minút. Ráta sa asi s jeho odchodom teda? Ide sa opäť na Scudetto. Ale v Lige majstrov čakám nič veľké. Vlado? A tak ako... Myslím si, že ak uzavrieme sezónu s... To je pravda. ...s Scudettom a dajme tomu zo štvrťfinále Ligy majstrov, tak to označím za úspešnú sezónu. Nemohol by aj on hrať teoreticky ten post toho pravého stopera? Určite, ja si to teda taktiež myslím, ale za mňa asi zbytočný luxuť má aj Danila, aj Dešili a ešte aj Cuadrada na jednej strane. Presne tak. Alebo taký, čo sedia, ako Kedira a berú si veľké prášky. Chvála Bohu. Určite áno. Čo týka ľavého beka, tak tam samozrejme máme Alexa Sandra, Luku Pellegriniho a Frabotu. A toto ma fakt teraz zaujíma, že čo sa očakáva, respektíve čo možno vy by ste robili, alebo čo vy očakávate, ako sa to vyrieši tá ľavá strana. Za mňa Alexandro dlhodobo už je mimo, Luka Pellegrini mal tam nejaké zranenie v tom Janove, nejaké dve ťažké zranenia, ktoré ho vyradili, inak odohrali iba 11 zápasov, ale tak prichádza pomerne mladý, talentovaný hráč, potom tam máme odchovanca Frabotu. Ako sa bude riešiť? Není odchovanec? OK, sorry, moja chyba. Čo sa očakáva Mogi na tej ľavej strane, alebo čo ty očakávaš? Odíde Alexandro, odíde Pellegrini, odídu obidvaja? Aj sa to nejako akože rieši, špekuluje sa o tom, alebo je to také skôr zbožné prianie? Gosens. Luky, čo očakávaš ty na ľavej strane? A bude vymaľované? Luky, čo ty a tá ľavá strana, Alexandro, Luka Pellegrini, Frabota, nová posila. Já si myslím, že to právě Mogi vystihl skvěle. No samozřejmě ideální by tam byla posila přivíst toho Gosense. Mě by se zajímalo, to byl asi sen. Právě, jako ale taky to jako nevidím úplně reálně. No. A ta dvojice týdny, Alexandro s Pellegrinem dává smysl. Takže já prakticky bych se opakoval, takže já to vidím to podobně jako... Anglické týmy po té koronakríze dokážu nějak... Vlado, ty? Asi to jsou také otázky, že asi všetci se zhodněme. Koniec díla a najdražší prestup Taliánku momentálně byl za 27 milionů. Za smíšných. Úvodovka smíšných 27 miliónov a to bolo vykúpenie Tomori. To je určite zaujímavý ťah. Toto by bolo pre mňa. To je najdrahší prechod za tohto leta, čo sa týka Talianska. V Španielsku sa neudialo tiež nič veľké. Myslím si, že dalo by sa prišli zadarmo hráči do Barcelony. Prišiel Zepal do Atlantika, čo bol výborný ťah, ale tiež prišiel len za 30 miliónov. Zaplatí nám 5 miliónov teraz a potom v bonusoch. Áno.
Čiže v podstate nikto nič nekupuje a Angličania na taký Arsenal ako iného 10 rokov majstrov si buchne 50 miliónov za akýsi ho Vajta, Vajta alebo ako sa volá. Prechádzame, ale inak ako prechádzame už do zálohy, ideme trochu rýchlym tempom. Vieme, je tam Arthur, je tam Bentancur, je tam Rabiot, je tam McKenny, je tam môj obľúbenec Aaron Ramsey, ďalej ešte Fagioli, o kom sa akože často rozpráva, že aká bude jeho pozícia v týme. Luky, teraz začnem tebou, sa na to teším, že situácia v zálohe Juventusu a čo sa ešte špekuluje, tak príchod Pjaniča, to vyzerá veľmi reálne a taktiež vyzerá veľmi reálne 40 miliónový príchod Locatelliho, či sú to hráči, ktorí posunú Juventus smerom dopredu? No. V první řadě je důležité vědět, jakým se bude hrát rozestavením. To ještě nevíme. To je blbý. ale to je jako dost klíčové, jestli se bude hrát na tři záložníky nebo na dva. To je asi jako... Bude se hrát buď 4-3-3 se bude hrát, alebo se bude hrát 3-5-2. Já si to těž myslím, tak takže, jako. Takže na tři, OK. Co se týče Locatelliho, tak ten mi smysl dává. Je to Ital, je fotbalový, je dobrý na míči a to podle mě Juventus potřebuje. Společně s Arturem a Bentancurem by to mohlo fungovat. Teoreticky. Co se týče Pjaniče, jak to je podle mě úlet, jako no to... Jako takhle, on hrál v Juventusu za mě kromě té poslední sezony, fakt skvěle. Jako mě si Pjanič hrozně líbil jako fotbalista, jako dlouhodobě v Juventusu, podle mě to byl dlouhou dobu jako nejlepší záložník i Juventusu. Já když jsem viděl Juventus hrát, tak tam všechno stalo na Pjaničovi. To celá hra se točila jako okolo něj. Takže dva roky zpět to je, ale? No je to no, možná i tři už. No. A je to už dlouho a já už zpětně bych se k tomu jako nevracel, protože poslední sezónu v Juventusu měl špatnou, v Barceloně se vůbec nedokázal prosadit a úplně tam vyhořel. Jen tak podotknem, že nedokázal se presadit ani cez nejhoršího Busquetsa v historii v prvé polsezóně. A to je smutné. No právě, no. To je prostě, to je špatný, no. Takže ten Pjanic v žádném případě jako... Potřebuje se některých hráčů hlavně zbavit, no. Jako Ramsey, Rabiot za mě jako by měli jít. A je Rabiota? Já bych se tam když Rabiota nezbavoval určitě. No tak záleží, musíš se podívat, kdo ti tam zůstane. Zůstane tam teda... Arthur. Bentancur. Rabiot, McKennie. Locatelli a Rabiot. OK. No ale jo, McKennieho jsem říkal. Jo, hele, tak v tom případě taky Rabiota, ne? Protože také tam máš 6. Přijde ti tam ten Locatelli a máš 6 hráčů na 3 posty, což je ideál. Mm-hmm. Ale se Špianičom velmi toto taky nepozdává. Ne, Pjanič je fakt jako, to je za mě fakt hodně mimo. To by musel přijít zadarmo a snížit si plat na třetinu. Mm-hmm. Mogity a situace v zálohe a všetky ty špekulácie, které se rieši, lebo já jsem viděl, že ty máš ty vlastně Juventus skupině také vlákno, tam je těch špekulací hrozně veľa, některé zdroje seriózne, některé menej seriózne, ale ten Pjanič a Locatelli jsou také, že horúce témy. Mm. No oni plánovali asi veľké prestupy, ale Superliga sa nekoná. Superliga aj tak bude, skôr či neskôr bude. Nie nová posila? Lukáš, prečo máš tetovanie ako Dybala?
Tak nie. Ty si má dlhé rukavy. Ale ráta sa s ním na nejakú pozíciu, akože do základnej zostavy, alebo aspoň na lavičku do rotácie, alebo... Inak, čo ma ešte zaujíma, tvoj osobný pocit z Pjaniča Locatelliho? Súhlasím. Luky, ešte jedna otázka na teba. My stále vravíme, že Juventus potrebuje nejakú kreativitu v poslednej tretine ihriska, teda hlavne. S Locatellim by ju dostali, pretože neskôr príde taký deep lying playmaker, vieš, taký ten žoržiňovský typ. Nerajím, že úplne, ale že tú kreativitu proste... Ja čiernobiele. No, že tú kreativitu priniesol by do toho Juventusu, že stačilo by to posunúť to iba do toho, na toho, neviem, Dybalu napríklad na tej desiatke, to... alebo na niekoho. To asi ne, ale byl by to podle mě posun v tom, že v momentě, kdyby jsi tam měl Artura s Locatellim, tak tam máš už dva hráče, kteří jsou s míčem šikovný, plus pokud by se hrál na křídla, tak tam máš Kiesu s Kulusevským a to už mi přijde dostatečně kreativní, nebo dostatečně šikovní hráči. Chápem. Takže jako vidím to reálný, ale samozřejmě celý to odvíjí od toho, že Kiesa bude hrát tak, jak hrál na Euru, a Kulusevsky naplní svůj potenciál a bude hrát minimálně jednou tak dobře, než jako hrál v minulý sezóně. OK. Vlado, čo ty a záloha a ty možné príchody Pjanic Locatelli? Pjanic určitě ne. Akože... Já se takisto nechcem vrátit v minulosti a můj názor je to, že on veľa rokov na to se vrátit. Nepotřebujeme ho. Je tam dosť veľa hráčov a ja zase čakám, že príde Locatelli a ja si od neho veľa sľubujem od toho hráča. Ja, keď si pamätáte, minulý rok sa veľa spívalo o Tonalim a aký to je veľký talent, aký je to super hráč, aký je to Talian dobrý a mne príde Locatelli v viac smeroch taký komplexnejší a lepší a vyzretejší futbalista. Čiže momentálne, keď príde Locatelli, ktorý je aj Talian a budúcnosť hrať, čiže za mňa je to určite on. Ktorý chcem, aby prestúpil a ja si veľa sľubujem možno aj to, že ja by som chcel vidieť možno zálohu Locatelli, Artur a McKenn. Čiže Artur taký kreatívny, behavý hráč, ktorý proste on vie to tú loptu podržať, potiahnuť, prihrať, bude pobehne si po tú loptu a McKenn, keď bude hrať ten typ toho box-to-box záložníka, čiže aj do 16-ky, aj naspäť vieme, že on beha, namaká toho veľa, čiže má málo rokov, má akože kariéru celú. Viem si predstaviť týchto troch hráčov. A máš troch mladých a rotovať McKennieho s Bentancurom, alebo Bentancura vystriedať na posledných 20 minút, keď už bude vyšťavený McKennie a za mňa je toto zaujímavé. S krídlami a s Dybalom pod nimi a s Ronaldom vpredu. No tak Dybala pod nima už to nevychází, že? No už tak nevychází, no. Lebo to by Dybala by bol možno na pravom kýdle. A Kiesa? Kulusevský, tak Dybal.
Kiesa vlevo, že jo? Kiesa vlevo. Mm. Kiesa bude určite vlevo. OK. Luky, ty si za něco tam ještě skákal Vladovi do reči o té zálohe? Jo, jenom jsem chtěl dodat, že s tím McKennym je to super jako nápad, že by v tomhle složení tam sedl více jak Bentancur, kterýho jsem říkal já, tak jenom to jsem chtěl doplnit. Mm-hmm. Inak, Luky, ostaním teraz pri tebe, čo ma zaujímalo, tak ty si to všetko dával do formácie 4-3-3. Tak otázka, že tým pádom Dybala napravo, alebo Dybala vôbec nie? A ďalšia vec, ďalšia ešte otázka, počkaj, premysli si to poriadne. Vždycky si tam dával iba jedného útočníka, takže Ronaldo áno a Morata iba nie, že nie je to zbytočný luxus pri jeho golových štatistikách, aby Morata sedel? Co se týče Dybaly, tak já osobně bych byl pro jeho prodej, podle mě pořád se dá nějakým způsobem speněžit. Ale ten potenciál nabít více kapitánom asi prodej nie je na místě. Já vím, ale tak jako to, že se neprodá, neznamená, že bych ho nechtěl prodat. Chápem. A asi jako neodejde, nebo evidentně neodejde podle toho, co říkal Allegri, ale já osobně bych ho asi pustil. Na druhou stranu pod Allegrim jako byl, ale taky ani pod Allegrim prostě tam měl taky totálně nevyrovnaný výkony, takže ani to není tak, že by se vrátil Allegri a on teďka 2 roky se mu nedařilo. Nevím, za mě osobně je to šance na dobrý peníze a za mě prodat ho a koupit kvalitní pravý křídlo, tak by byla totální výhra pro Juventus. Co se týče Moraty, za mě prostě varianta takhle, za mě náhradník, s tím, že je tam varianta to v některých zápasech změnit na hru se dvěma útočníkama. To podle mě jako není problém. Mm-hmm. Že v klidu se to může přepnout na 4-4-2, v klidu se to může přepnout na 3-5-2, těch variant, nebo 3-4-3, těch variant je tam jako spoustu, jak se to může přepnout. A Morata by toho odehrál určitě dostatek. Určitě bych to nechtěl tak, že je to backup za Ronalda, protože to by si vůbec nezahrál. Ale spíš, že bude právě hrát... Nebo takhle, že se dostane do té hry tím způsobem, že se bude i měnit ta formace a bude se občas hrát na dva útočníky. Takže podle mě jako kvalitní náhradník a Juventus tam žádného dalšího útočníka nemá, pokud se nepletu. Mm-hmm. Takže hrát na dva, tak bys potřeboval 2 nový koupit, což podle mě je nereálný. A Moratu beru, takže dá hostování a kupovat se nebude, protože on tam má úplně šílenou výkupku a ty vole, jestli by ho koupil, jak jsou úplný blázni. Mm-hmm. Takže buď bys ta výkupka musela třeba na polovinu snížit. A nebo prostě se vrátí po tom dalším hostování. No. Ale Dybala prodej a příchod nový, a za ty peníze, buď prodej, anebo výměna někam. Uh-huh. A příchod nějakého pravého křídla by mi dával největší smysl. No. Mogi, ty jsi dlouhodobo fanoušikom toho, aby Juventus vždycky mal ještě toho třetího útočníka, či už to byl, myslím, že kedy jsi chcel, myslím, toho Jacka, Mandžukiča a tak ďalej. Teraz stále to platí, respektive klidně potom aj nějakou tu zostavičku a čo s Dybalom? Pozor na něho. Mm-hmm. Vlado, ako vidíš tú situáciu Morata, Lomka, Ronaldo a celkovo to využívanie Dybalu? Tak ako Ronaldo bude samozrejme hrať stále, keď pokiaľ neodíde.
Vyzerá to tak, že ostane, lebo nikto mu peniaze nechce dať, čo dostáva Juventusa. A neviem, lebo Ronaldo musí hrať na hrote, ale on to na tom hrote prakticky nikdy nebol. Čiže on to vždycky hral v kraju. A keď tom bude hrať Kiesa, no, dá sa využiť Dybala ako iba tak, že to Kiesa bude z tej ľavej strany ťahať a sa to pretransformuje jak na... Neviem, že Dybala bude ísť pod nich a bude si tú loptu pýtať od založníkov a bude sa stiahovať z tej pravej strany, ale či to potom tamto na pravej strane bude musieť behať Danilo a nie Cuadrado a sice Cuadrado zahraje dobre aj dozadu, ale bude musieť pokryť tú pravú stranu, on bude, nebude musieť vypomáhať a bude sa stiahovať dozadu. Tak si to viem predstaviť, že využitie Dybalu je na pravej strane, na pravom krydle, ale že sa bude stiahovať do stredu ihriska a bude si chodiť po lopty a bude tvoriť tej poslednej tretine tú hru a dávať goly spoza 16. Čiže vlastne toto je také moje také využitie Dybalu, inak ako ho nevidím nikde, čiže na hrote nie a nad zálohou tam nebude hrať a iné využitie Dybalu nevidím, ale je to viac menej isté, že on určite podpíše. On dostal tú desiatku, on sa cíti dobre, on Juventusu nechce odísť. A, Presne tak. Poď Mogi. Aha, dobre. Toto teraz si povedal dobre, že v každej zostave niekoho vynecháme. Ideme už na posledné, mám tu nejaké tri otázky z Instagramu. S akou základnou jedenáctkou by ste šli do sezóny primárne, Mogi? Luky? Určitě. Mám dvě varianty. Jedna je tu, co říkal Mogi teďka. 4-2-3-1, to se mně velmi páčí jinak. S tím využitím Dybaly na desítce. A druhá varianta je vlastně úplně stejná, jenom vyměníš Dybalu za Artura a mění se to na 4-3-3. A kto hral ľavé krídlo potom? Kiesa. A napravo? Kiesa Kulu. Kiesa, aha, Kiesa Kulu. Aha, ok, chápem. V obou dvou formacích. Vlado? No, obrana tá istá, ale do zálohy, ja, tak jak som hovoril,
Locatelli, Arthur a McKennie a zľava Chiesa, Ronaldo a Dybala. Mm-hmm. To sa páči aj mne. Ďalšia otázka, druhá z troch. Prijali by ste si Vlahoviča, o ktorom sa nejako špekuluje v bulvárnych médiách, Mogi? Kokos. Pičo. OK, celkom raketa, no. Je to hodne veľa. Vlado, ty? Za tú cenu určite nie. To je za mňa taký hráč, jak Belotti a spol, čiže Van Nier Star a budúce sezóny môže byť jak Immobile a ďalší. Čiže určite by som vedal takú raketu za hráča, ktorý nehral ani Ligu majstrov, ani nič podobné, nenachádzal mi nejakú veľkú fóre, čiže určite. Mm. Len taký rýchly výstrel a Fiorentina si chce vyžmýkať peniaze z nejakých veľkých. Mm-hmm. Luky, tvoju odpoveď poznám asi. Jo. A posledná otázka, čo bude pre Juventus v ďalšej sezóne úspech? Mogi. Mm-hmm. OK. Vidím to úplne podobne. Luky, čo bude pre Juventus úspech? Taky. Jako titul určite, podľa mňa jakýkoli iný umístení než titul, nemôže byť úspech. A po tejto sezóne? Jo, i po týhle sezóne. Okay. Vzhledem na zbytek série. A kdyby byl Conte v Interu, neprodali Hakimiho ani nikoho dalšího a naopak by posílili, tak řeknu něco jiného. Ale takhle ne, nikdo z těch dalších jako nějakým způsobem tam nevidím hrozbu vůbec. To i když jsem se třeba díval na ten dřím, kde je Mourinho, tak jako já jsem byl zhrozený z toho týmu, co tam je úplně, že ty vole chudák Mourek, ty vole kam to šel. Takže víš, že ty další týmy podle mě nemají vůbec ambici jako bojovat o ten titul. Tam jako teoreticky se můžeme bavit o tom ACčku, ale já jim taky upřímně jako nevěřím, že podle mě skončí v top 4, ale na titul jim nevěřím prostě vůbec. Ten kádr by se musel fakt posílit. No a zůstává tam jenom Inter a Juve a vzhledem tomu, že tam jsou dva jako jasný favoriti na titul, tak to druhý místo nemůže být úspěch. To je takový, že bych si řekl, je to asi OK. Kdyby se bojovalo o titul a nakonec se nevyhrál, bych si řekl, hele, je to OK, není to nějaký problém. To může být taková situace jako v La Ligue minulou sezónu, podle mě. Víš, jakože Inter ztratil veľa, Juventus je po zlej sezóně. Chápeš, ACčko je také tiež všelijaké, že malo celkom dobrý rok, prekvapili, ale... Takže vyhrá Atalanta. Takže 3 vyrovnané, respektíve s Atalantou 4 vyrovnané týmy a vyhrá to pro mňa môže hocikto. Že ja by som si vyslovene netrúfol, akože teraz Inter nemôže vyhrať titul za to, že Conte odišiel. Stratili veľa, ale Lukaku ostal, Barella ostala tak. A já jsem vůbec neřekl, že nemůžu vyhrát. Jasné. Řekl, že může vyhrát jenom Juventus nebo Inter, takže naopak říkám, že jeden z těchto dvou to vyhraje. Mm-hmm. Že podle mě nikdo jiný to jako nevyhraje. Ani to ACčko, hej, že nevěříš jim. Kámo, takhle, může se spoustu věcí změnit, můžu teďka podepsat dva nový hráči, který to úplně posunou, jo. Ale nevěřím tomu, no. Mm-hmm. Prostě věřím víc tomu Allegrimu, jednak Inter má pořád silný tým. Má, určitě. Nikdo jako moc neodešel a Juventus očekávám, že ještě posílí, no. Takže plus do Interu by měl přijít ještě teďka nějaký pravý back, takže to taky bude posílení jakoby za Hakim. No, posílení to nebude, ale bude to jako aspoň nějaká náhrada za Hakimiho. Takže nevěřím, no Bayern ne, ale nevěřím moc těm dalším týmům. Hele, klidně může skončit ACčko nebo Atalanta druhý, ale nevěřím tomu, že dají titul. Chápem. Vlado, čo bude úspěch pro Juventus v další sezóně? Tak titul a předpokládám, že aj pohár. Já si Kukos. Myslím, že na Ligu mestrov to nebude, ale a tak to nehovorím o Ligu mestrov, ale hovorím o double Mm. Čiže toto bude pre mňa ako taký veľký úspech. A Ligue Maestro tam sa nemusíme bať. Už tady bude v finále a dostaneme... A to je jedno, kolo dostaneme milióny, tak vypadne.
tam je za mňa ako je, ale Allegri to potiahne, máš tam stále Ronaldo, ktorý ti dá 30 gólov, čiže titul bude úspech a vyhraje pohár. Mm-hmm. OK, Luky, máme vsio. Taká je moja predikcia, Mm-hmm. Jo. $35, no to je asi najdrahší tam. Hospodaříme s financema, chcete naučit? Potřebujete školení v marketingu v Itálii. Je to tak, jakože za mě nejlepší příklad je, že Aston Villa nakoupila hráče za 40. To si myslím, že mluví za vše. A plánuje další nákupy. A plánuje další nákupy, tak no. To nebylo jako jediný. A by the way, ten ale hráč tak, přišel z druhé ligy. ale tak vím, že anglická liga, tam je se minulý, co se týká televizních práv, čiže tam dostává 100 milionů poslední pod. Ale je ambiciózní majitel, a pozor na to, napríklad majiteľ Evertonu do toho vráža obrovské prachy, majiteľia Aston Villa, oni sú dvaja, jeden je Egyptian, druhý je Američan, ešte majú nejaké ďalšie také športové biznisy, tiež do toho vrážajú veľké prachy, hej? Čiže aj ambície majiteľov sú obrovské. Jasne, ambície sú obrovské aj v Juventusa, aj v Reale, aj v Barcelone. Tam ide o to, že ten marketing, tak marketingová sila, tie sponzory a tie TV práva, to je všetko okolo toho. Vieš, tam keď ti prúti, máš aj income a toto nemáš len kosty, čiže vieš, to je, Juventus má veľa nakladov a samozrejme nemá takú silu ohľadne tých ďalších vecí, čiže majiteľe Juventusu sú tiež strašne bohatí. Ale z toho fair play nemôžeš tam len dať peniaze. Jo, jo. Hele, jakoby... Čiže tam je veľa faktorov, ktorých napomáhajú tým. Hele, určite, ale proste určite marketing Juventusu nebo a už vôbec sa nebavím o Realu nebo o Barcelone, je úplne inde než marketing Aston Villa. Jo. A ona samozrejme nieco ako dostanou, ale je ako crazy, že Aston Villa si môže dovoliť väčší nákupy než Real. To je jako, to není ani ukázka toho, že, no to je prostě ukázka jenom špatného hospodaření. Jo, přesně, děkuji. Špatného hospodaření, no. Prostě tam, to je jenom odraz tady toho, no. A o Reálu se vůbec nemluví, že by byly nějaký finanční krizi. Ale oni reálně jsou jako herně úplně v prdeli, hráčsky ještě víc. A nikoho nekupují. Ono se furt mluví o tom, že Barcelona má problémy a tak dále, ale reálně Barcelona má finanční problémy a udělala jako mnohem lep, i když zadarmo, tak mnohem jako, nebo vlastně super i přestupy docela. Tak Real se tam nechce dostat do té situace. Cože? Real se tam nechce dostat do té situace, kde je Barca. Já vím, že se tam nechtějí dostat, ale víš, že ani ty hráči jako zadarmo vlastně přišel jenom Alaba, že jo? A to ještě odešli dva stopeři. Klíčový, ale jako Víš, že Real se tam nechce dostat, já to chápu. Ale podle mě není cesta nekupovat vůbec nikoho, když Real skoro za posledních 5 let jako nikoho nekoupil. To no, není, že byla to ne, ale... No, neříkám, že... No kámo, ale ono už předtím tam se kupovalo hrozně málo hráčů. Těch vydarených nákupů jako... bylo velmi málo za posledních 5 rokov. No, neříkám, že nikdo, ale bylo jich fakt málo. On jediný velký prachy, za koho utratili, tak byl Vinicius s Rodrigem, že za ně dali snad 100 mega dohromady a ani jeden se jako vůbec neprosadil. A jo, sorry, Hazard. Jo, Hazard, to je pravda, no. Ale přišli vlastně oni, ale jinak tam jako, víš, jak od Realu čeká, že přijdou nějaký velký přestupy a tak, tak se to jako úplně neděje a teďka jako vůbec, zvlášť po takovýhle sezóně, kdy fakt byli špatný, do toho semifinále se dostali, nechci říct úplně náhodou, ale tak trochu tak bylo. Mm-hmm. A... No jasně, tak. No, jako, a jestli... No,
Jako jo, ale že vůbec nikoho prostě nepřivedou. Plus pustí Varana. Oni zaspali tu dobu před covidem, kdy ještě mohli nakupovat, nekupovali. Hmm. A přišel covid a se to všechno postralo. No jasně, no. S tou Superligou, s kterou každý plán počítal. Tak Perez určitě počítal se Superligou. Perez počítal s Superligou a preto sa počítalo, že pôjde tam aj Mbappé. A Mbappé podľa mňa by bol teraz úplne sprostý, keby prestúpil do Realu. No by bol blázen. Akože čo by tam teraz on v tom Reále hral? Akože, a kedy by tam v tom Reále zahral? No ona bude určite. To je ako, jak nebola Liga majstrov, a potom bola, a sa proti ní bojovalo, bude aj Superliga. Čiže to je to. To aj anglické kluby ustúpia a pôjde tam to Superliga. Tak. Otázka času. To nie je, že či to bude, ale to je otázka, že kedy. Je to tak. Mám všechno? Jo. Jo. Kámo, protože se mi to hrozně líbí právě. Já jsem si to dělal jakoby podle jako viděl jsem to právě u něj. A co zjistil až teďka, to nevíš? Aha, ok. Já už tam dlouho, já to mám třeba 2 roky právě už, víš. A, nebo rok a půl. No hele, udělal jsem si to no, nějak rok a půl zpátky, 2 roky. A bylo to právě, že já jsem to viděl jako u něj a hrozně se mi to jakože líbilo. A já jsem si pak zjišťoval ten smysl, co je toho tetování. A nevím, jestli římský nebo řečtí jakoby bojovníci, válečníci si tohle dělali, než šli jako do bitvy. A bylo to jako ohledně toho, že jim to dodávalo, jakože se nebáli, dodávalo jim to odvahu. Že se prostě jakoby, nevím, to vysvětlení bylo takový, že jim to dodávalo odvahu prostě potom v těch bojích, že se prostě nebáli. Takže, a mně se líbil ten smysl, takže jsem si, jednak se mi to líbilo a jako esteticky, že to je prostě hezký a na tuhle ruku už si nic dalšího dávat nechci ani. A druhá věc byla, že se mi líbil i ten význam, něco, co ti dodává odvahu mít u sebe, je podle mě cool, no, takže... A on tuším s něčím takým podobným, jak ty bala masky robit, těž podobným, něco s něčím bojanským, s něčím takým. Ještě jednou? On robí takovou dybala masky, to volají. Jo. Když dá gol, tak to robí. Jo. A on to skrz aj to, že si tí vojakov a skrz to, myslím, že těž to má takovou tematiku, kvůli čemu to. Je to možný, no. A ty ještě, Lukáš, určitě máš na stěně jeho ksichtový tetování. Jo, ale mám trenky, jak to nebudu ukazovat. Tak jo. Dobrý, tak jo, máme všechno, nebo ještě chcete se na něco ještě zeptat, na nějaký další moje tetování? Jaké farby máš slipy? Světle modrý. Pěkně. A ty? Tmavo modré. A takže Chelsea proti City, OK. I když tohle je spíš Tyrkisová. Nevím. Dobré. Co vy, kluci? Já tmavě modré. Taky tmavě modrý, jo? Černobílý. Oddaný Juventusu. Ne, asi. OK. Tak jo, hele, díky klukům, že dorazili, díky vám, že jste to doposlouchali až sem a zase se vidíme, slyšíme u nějakého dalšího podcastu. Mějte se přesně tak, jak chcete a dejte nám do komentářů vědět, jaký máte barvy slipů. Ahoj. Ahoj. Čau.